Prvá kniha Paralipomenon, ktorá sa tiež nazýva Prvá kniha Kroník. Prvá kapitola Výpis rodov od Adama až po Abraháma a jeho synov Adam, Set, Enos, Kénan, Mahalaleel, Jaret, Enoch, Matuzalem, Lámech, Noach, Sem, Chám a Jafet. Synovia Jafetovi, Gomer, Magok, Madaj, Javán, Túbal, Mešech a Týras a synovia Gomerovi, Aškenas, Rífat a Togarma a synovia Javánovi, Eliša a Taršíša, Kittým a Dodaním. Synovia Chámovi, Kúš a Mitzraim, Pút a Kanán a synovia Kúšovi, Seba, Chavila, Sabta, Ragma a Saptacha a synovia Ragmovi, Šeba a Dedán. A Kúš splodil Nimroda. Ten započal byť mocným mužom na zemi. A Mitzraim splodil Lúdim, Anamim a Lehábim a Naftúchim. Patrúsim a Kaslúchim, odkiaľ pošli Filištíni a Kaftorím. A Kanán splodil Sidona, svojho prvorodeného Acheta a Jebuzeja, Amoreja a Girgazeja, Heveja, Arakeja, Asineja, Arvadeja, Cemareja a Chamateja. Synovia Semovi, Elam, Asúr, Arfaxat, lut, Aram, Úc, Chúl, Geter a Mešech. Arfaxat splodil Šelacha a Šelach splodil Hébera. A Héberovi sa narodili dvaja synovia – Jednému bolo meno Pélek, lebo za jeho dní rozdelená bola zem, a meno jeho brata bolo Joktán. A Joktán splodil Almodáda, Šálefa, Chacarmáveta a Jarecha, Hadoráma, Uzala a Diklu, Ébala, Abimaela a Šebu, Ofíra, Chavilu a Jobába. Tí všetci boli synmi Joktánovými. Sem, Arfaxat, Šelach, Héber, Pélek, Rehu, Serúk, Náchor, Térach, Abram, to je Abraham. Synovia Abrahamovi, Izák a Izmael. Toto sú ich rody, prvorodení Izmaelov Nebajot, Kedar, Adbél a Mibsam. Mišma, Dúma, Massa, Chadat a Téma, Jetúr, Nafíš a Kedma. To boli synovia Izmaelovi. A synovia Keturi, ženiny Abrahamovej, tá porodila Zimrána, Jokšana, Medana, Madiana, Jižbáka a Šuacha. A synovia Jokšanovi, Šeba a Dedán. Synovia Madianovi, Éfa, Efer, Enoch, Abida a Eldá. Tí všetci boli synmi Keturinými. A Abraham splodil Izáka, synovia Izákovi, Ezav a Izrael. Synovia Ezavovi, Elifas, Reguel, Jeuš, Jalam a Kórach. Synovia Elifazovi, Téman, Omar, Cefi, Gatam, Kenas, Timna a Amalek. Synovia Reguelovi, Nachtan Zérach, Šamma a Mizza. Synovia Sejrovi, Lotán, Šobál, Cibeon, Anna, Dishon, Écer a Díšan. Sinovia Lotanovi, Chory, Homan, a sestra Lotanova bola timna. Sinovia Šobálovi. Alian, Manachat, Ebal, Shefi, a Onam, a synovia Cibéonovi, Aja, a Anna. Sinovia Anovi, Dishon, a synovia Dishonovi, Chamrán, Ešbán, Jitrán a Cherán. Synovia Écerovi. Bilhán, Zaván a Jakan. Synovia Díšonovi. Úc a Arán. Kráľovia v zemi Edomovej. A toto boli kráľovia, ktorí kráľovali v zemi Edomovej prvú ako kráľoval kráľ synov Izraelových Béla syn Beorov a meno jeho mesta bolo Dinhaba a keď zomrel Béla, kráľoval miesto neho Jobáb, syn Zérachov z Bocry. A keď zomrel Jobáb, kráľoval miesto neho Chúšam zo zeme Témanitou. A keď zomrel Chúšam, kráľoval miesto neho Hadat, syn Bedadov, ktorý porazil Madiana v Moábskom kraji, a meno jeho mesta bolo Avít. A keď zomrel Hadat, kráľoval miesto neho Samla z Masréky a keď zomrel Samla, kráľoval miesto neho Saul z Rechobota od rieky. A keď zomrel Saul, kráľoval miesto neho Bál Chanán, syn Achborov. A keď zomrel Bál Chanán, kráľoval miesto neho Hadat. A meno jeho mesta bolo Páji a meno jeho ženy bolo Mehetabel, céra Matrédy, céry Mezahábovej. A keď zomrel Hadat, boli vojvodami Edomska vojvoda Timna, vojvoda Alia, vojvoda Jetet, vojvoda Aholibáma, vojvoda Ela, vojvoda Pínon, vojvoda Kenas, vojvoda Téman, vojvoda Mipcár, vojvoda Magdiel, vojvoda Irám. To boli vojvodovia Edomska. Druhá kapitola Synovia Izraelovi a Júdovi po toto boli synovia Izraelovi. Rúben, Simeon, Lévi a Júda, Izachár a Zabulon, Dán, Jozef a Benjamin, Naftali, Gád a Aser. Synovia Júdovi. Her, Onan a Šéla. Tí traja sa mu narodili z céry Šúovej, Kananejky. Ale Hér, prvorodený Júdov, bol zlý vočiak hospodinových a preto ho zabilo. A Támar, jeho nevesta, mu porodila Fáresa a Zéracha. Všetkých synov Júdových bolo päť. Synovia Fáresovi, Ezrom a Chamul. A synovia Zérachovi, Zimri, Étan, Héman, Kalkol a Dára. Ich všetkých bolo päť. Synovia Karmiho. Echár, ktorý zarmútil Izraela dopustiaca prestúpenia pri veci danej pod kliadbou. Synovia Étanovi a Zariáš. A synovia Ezromovi, ktorí sa mu narodili. Jerachmael, Rám a Kelubaj. A Rám splodil Aminadába a Aminadáb splodil Názona, knieža synov Júdových. A Názon splodil Salmona a Salmon splodil Boáza. Boaz splodil Obéda a Obed splodil Izaiho. Izaj splodil svojho prvorodeného Eliába a Abinadába druhého a Šimu tretieho, Natanáela štvrtého, Raddajího piatého, Ocema šiestého, Dávida siedmeho. A ich sestry, Ceruja a Abigail. A synovia Ceruje boli Abishaj, Joáb a Azáel, Traja. A Abigail porodila Amazu a otec Amazov bol Jeter Izmaelský rôzne rody. A Kálef, syn Ezromov, tiež splodil so svojou ženou Azubou a z Jeriotou synov. A toto boli jej synovia, Ješer, Šobáb a Ardon. A keď zomrela Azuba, vzal si Kálef Efratu, ktorá mu porodila Húra. A Húr splodil Úriho a Úri splodil Bacalaela. Potom vošiel Ezrom k cére Machíra, otca Gileádovho, a vzal si ju, keď mal 60 rokov, a porodila mu Segúba. A Segúb splodil Jajra, ktorý mal 23 miest v zemi Gileáda. A Gešúr a Sýr vzali od nich dediny Jajrove, ako i Kenat s jeho mestečkami, 60 miest. Tí všetci boli synmi Machíra, otca Gileádovho. I po smrti Ezromovej v Kále v Efrate žena Ezromova Abia mu porodila až chúra otca Tekoji. A synovia Jerachméla prvorodeného Ezromovho boli prvorodený Rám, Búna, Oren a Ocem a A Jerachmél mal i druhú ženu, ktorej bolo meno Atara. To bola matka Onámova. A synovia Ráma prvorodeného Jerachmélovho boli Maac, Jamin a Eker. A synovia Onámovi boli Šammaj a Jada. A synovia Šammajho, Nádab a Abišúr. A meno ženy Abišúrovej bolo Abichail, ktorá mu porodila Achbána a Molída. Synovia Nádabovi, Selet a Apajim. A Selet zomrel bez synov. Synovia Apajimovi, Jiši a synovia Jišiho Šešan a synovia Šešanovi Achlaj. Synovia Jadu brata Šamajho, Jeter a Jonatán a Jeter zomrel bez synov. A synovia Jonatánovi Pelet a Zaza. To boli synovia Jerachmélovi. A Šešan nemal synov iba céry. A Šešan mal egyptského sluhu, ktorému bolo meno Jarcha. A Šešan dal svoju dceru Jarchovi, svojmu sluhovi za ženu, ktorá mu porodila Atajho. A Ataj splodil Nátana a Nátan splodil Zabáda. Zabád splodil Eflála a Eflál splodil Obéda. Obéd splodil Jehuva a Jehu splodil Azariáša. Azariáš splodil Chéleca a Chélec splodil Elásu. Élasa splodil Sismajho a Sismaj splodil Šalúma. Šalúm splodil Jekamiáša a Jekamiáš splodil Elišamu. A synovia Kálefa, brata Jerachmélovho, Méša jeho prvorodený, to bol otec Zífoucov, a synovia Márešu, otca Hebronovho. Synovia Hebronovi, Kórach, Tapuach, Rékem a Šema a Šema splodil Rachama, otca Jorkeámovho. A Rékem splodil Šamajho. A syn Šamajho bol Máon, a Máon bol otcom Béd Cura. A Efa, ženina Kálefova, porodila Chárana, Mócu a Gázeza, a Cháran splodil Gázeza. A synovia Johedaiho, Régem, Jotám, Géšan, Pelet, Éfa a Šáf. Ženina Kálefova Mácha porodila Šébera a Tyrchana. A porodila Šáfa, otca Madmanu, Ševu, otca Machbénu a otca Gibé. A dcéra Kálefova bola Achsa. To boli synovia Kálefovi, syna Húrovho, prvorodeného Efraty. Šóbal, otec Kyriat Jearíma. Salma, otec Betlehema, Chárev, otec Bet Gádera. A synovia Šobála, otca Kiri boli Hároe, Chaci, Hammenúchod a čelade Kiriat Jearíma, Jitrovci, Pútovci, Šumátovci a Myšrájti. Z tých vyšli Cáreátovci a Eštaulovci. Synovia Salmu, Betlehem, Netofatovci, Atarot, dom Joábov, a chatci Hamennachtovci, Cárejti. A čelade pisárov, ktorí bývali v Jabeci, Tyrátovci, Šimátovci, Suchátovci. To sú kinejci, ktorí pošli z Chamatu, odca to Bét Rechába. Tretia kapitola Rodina Dávidova a jeho potomstvo toto boli synovia Dávidovi, ktorí sa mu narodili v Hebrone. Prvorodený Amnon od Ichanoamy Izraelskej, druhý Daniel od Abigaily Karmelskej, tretí Absolom, syn Máchy, céry Talmajho, kráľa Gešúra, štvrtý Adoniáš, syn Chagity, piatý Šefatiáš od Abitály, šiestý Jitrám od Egli jeho ženy. Šiesti sa mu narodili v Hebrone a kráľoval tam sedem rokov a šesť mesiacov a 33 rokov kráľoval v Jeruzaleme. A títo sa mu narodili v Jeruzaleme. Šima, Šobáb, Nátan a Šalamún, Štyria, od Batšúi, céry Amielovej. A Jibchár, Elišama a Elipelet, Noga, Nefek a Jafia, Elišama, Eliada a Elipelet, 9. To všetko boli synovia Dávidovi, krome synov Ženín a Tamár, ich sestra. A syn Šalamúnov, Rechabeám, Abiáš, jeho syn, Aza, jeho syn, Jozafat, jeho syn, Jorám, jeho syn, Achaziáš, jeho syn, Joas, jeho syn, Amaciáš, jeho syn, Azariáš, jeho syn, Jotám jeho syn, Achas jeho syn, Ezechiáš jeho syn, Manases jeho syn, Amon jeho syn, Joziáš jeho syn. A synovia Joziášovi, prvorodený Jochanan, druhý jeho Jakim, tretí Cedekiáš, štvrtý Šalúm. Synovia jeho Jakimovi, Jehoniáš, jeho syn, Cedekiáš, jeho syn. A synovia Jechoniáša, väzňa, Šealtiel, jeho syn. A Malkirám, Pedajáš, Šenacar, Jekamiáš, Hošama a Nedabiaš. A synovia Pedajášovi, Zorobábel a Šimi. A syn Zorobábelov, Mešulam, Chanajáš a Šelomiť, ich sestra. A Chašúba, Ohel, Berechiáš, Chasadiáš a Júša Cheset piati. Synovia Hananiášovi, Pelatiáš a Izajáš. Sinovia Refajášovi, sinovia Arnánovi, sinovia Obadiášovi, sinovia Šechaniášovi. Synovia Šechaniášovi, Šemajáš a synovia Šemajášovi, Chatúš, Igál, Báriach, Neariáš a Šafat šiesti. A syn Neariášov, Elioenaj, Ezechiáš a Azríkam traja. A synovia Elioenajho, Hodaviáš, Eliašip, Pelajáš, Akúb, Jochanan, Dealiáš a Anány siedmi. Štvrtá kapitola Rodina Júdova synovia Júdovi, Fares, Ezrom, Karmi, Húr a Šóbal. A Reajáš, syn Šóbalov, splodil Jachata a Jachat splodil Achúmajho a Lahada. To sú čelade cáreatovcov. A títo boli otca Étama, Izrael, Jišma a Jidbáš a meno ich sestry bolo Haclelponia a Penuel, otec Gedorov, a Ézer, otec Chúšov. To boli synovia Húrovi, prvorodeného Efraty, otca obyvateľov Betlehema. A až otec Tekoji, mal dve ženy, Chelu a Náru. A Nára mu porodila Achuzáma, Chéfera, Témnyho a Háchaštariho. To boli synovia Náriny a synovia Cheliny, Ceret, Jecochar a Etnán. A koc splodil Anúba a Hacobéba a Čelade Acharchéla, syna Harúmouho. A Jabec bol slávnejší od svojich bratov. A jeho matka nazvala jeho meno Jabec, bolestný povediac, lebo som porodila v bolesti. A Jabec volal na Boha Izraelovho a povedal, ak že ma naozaj požehnáš a rozšíriš môj chotár, a ak bude tvoja ruka so mnou a učiníš spasenie zo zlého, tak, aby som nemal bolesti. A Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. A Kelúb, brat Šúchu, splodil Mechíra, ktorý bol otcom Eštona. A Ešton splodil Bétrafu, Pásecha a Techinnu, otca Irnacháša. To boli mužovia Réchu a synovia Kenazovi, Otniel a Serajáš, a synovia Otnielovi, Chatat. A Meonotaj splodil Ofru, a Serajáš splodil Joába, otca obyvateľov doliny remeselníkov, lebo boli remeselníkmi. A synovia Kálefa, syna Jefunného, Iru, Éla a Nám, a synovia Elu, a to Kenas. Sinovia Jehalelélovi, Zív, Zífa, Tyriáš a Asarel. Sinovia Ezru, Jeter, Meret, Éfer a Jalon. A porodila Miriama, Šammajho a Jižbacha, otca Eštemoji. A jeho žena, židovka, porodila Jereda, otca Gedora a Chebera, otca Socha, a Jekutiela, otca Zánoacha. To boli synovia Bytie, céry faraónovej, ktorú si vzal Meret. A synovia ženy Hodiášovej, sestry Nachama. Otec Kejli Garmický a Eštemoa Máchický. Synovia Šímonovi. Ammon, Rinna, Benchanan a Tilon. A synovia Jišiho. Zochet a Benzochet. Synovia Šímonovi. Ammon, Rinna, Benchanan Atilon a synovia Jišiho, Zochet a Benzochet, synovia Šelu, syna Júdouho, Her, otec Lechov a Lada, otec Márešov a Čelade domu tých, ktorí robili práce z kmentu z domu až Beouho. A Jokím a mužovia Kozebu, Joáš a Saraf, ktorí panovali nad Moábom a Jašuby Láchem. A tie veci sú starodávne. To boli tí hrnčiari a tí, ktorí bývali v Netajime a v Gedére. S kráľom pri jeho práci bývali tam. Rodina Simeonova Potomkovia Cháma a Amaleka pobytí Synovia Simeonovi Nemuel, Jamin, jarib, Zerach, Saul Šalúm, jeho syn Mipsám, jeho syn Mišma, jeho syn Synovia Myšmu, Hamuel, jeho syn, Zakúr, jeho syn, Šimej, jeho syn. A Šimej mal šestnáct synov a šest dcer, ale jeho bratia nemali mnoho synov a tak čo do celej ich čelade nerozmnožili sa natoľko ako synovia Júdovi. A bývali v Beršebe, v Molade a v Chacaršuale, v Bilhe, Veceme a v Tolade v Betuele, v Chorme a v Ciklagu, v Bet Markabote, v Chacarsúsime, v Bet Birime a v Šárajme. To boli ich mestá, až dokiaľ nekraľoval Dávid. A ich osady boli Etam, Ain, Rimmon, Tochen a Ašan, päť miest – a všetky ich osady, ktoré boli okolo tých miest, až po bál, to boli ich bydliská a mali svoj vlastný súpis rodový. A Mešobab, Jamlech a Joša, syn Amaciášov. A Joel a Jehu, syn Joši syn Serajášov, syn Asielov. Elioenai, Jakoba, Ješocha Jáš, Asajáš, Adiel, Jesimiel a Benajáš. Ziza, syn Šifiho, syn Alona, syn Jedajáša, syn Šimriho, syn Šemajáša. To sú tí, ktorí idú medzi mená, kniežatá vo svojich čeladiach a čo do domu svojich otcov veľmi sa rozmnožili. A odišli na západ od Gedora až na východ tej doliny hľadať pašu pre svoje stádo. A našli pašu tučnú a dobrú, a zem bola priestranná, pokojná a ubezpečená, lebo z cháma pochádzali tí, ktorí tam bývali predtým. A tak prišli títo, tu zapísaní podľa mena za dní Ezechiáša, judského kráľa, a zbyli ich stány a ich obydlia, ktoré sa tam našli, a zarieknúc ich na záhubu, docela ich zahubili, a je tak až do tohoto dňa, a bývali miesto nich, lebo tam bola paša pre ich stádo. A z nich, zo synov Simeonových, odišlo na vrch Seir 500 mužov a Pelatiáš, Neariáš, Refajáš a Uziel, synovia Jišiho, boli na ich čele. A pobili ostatok uniklých z Amaleka a bývali tam a bývajú až do tohoto dňa. 5. kapitola Rod Rúbenov, Gádov a polovice Manasesa, ich bydliská a deje. A synovia Rúbena, prvorodeného Izraelovho, lebo on bol prvorodeným. Ale keď poškvrnil ložu svojho otca, jeho prvorodenstvo bolo dané synom Jozefa, syna Izraelovho, a prvenstvo rodu nemalo sa počítať podľa prvorodenstva. A pretože Júda bol najmocnejší medzi svojimi bratmi, za vojvodu bol vzatý z neho ale prvorodenstvo sa dostalo Jozefovi. Synovia Rúbena prvorodeného Izraelovho Enoch, Pallu, Ezron a Karmi Synovia Joelovi Šemajáš, jeho syn Gok, jeho syn Šimej, jeho syn Mícha, jeho syn Reajáš, jeho syn Bál, jeho syn Béra, jeho syn ktorého zaviedol Tilgat Pilnezer a sírsky kráľ do zajatia. Ten bol kniežaťom Rúbenovcov. A jeho bratia, každý podľa svojich čeladí, keď boli popísaní po svojich rodoch, hlavou bol Jehiel a Zachariáš, a Bela, syn Azaza, syna Šemu, syna Joelovho. Ten býval v Aroere až po Nébo a po Bálmeon. A na východ býval až potiaľ, ako sa ide napúšť od rieky Eufrat, lebo ich stáda sa boli rozmnožili v zemi Gileáda. A vodňoch Saulových robili vojnu s hagaranmi, ktorí padli do ich ruky, a tak bývali v ich stánoch na celej tvári zeme východne od Gileáda. A synovia gádovi bývali naproti ním v zemi Bázana až po salchu. Joel bol hlavou a šafan bol druhý a Jánaj a Šafat v Bázane. A ich bratia podľa domu svojich otcov. Michael, Mešullam, Šeba, Joraj, Jákán, Zia a Héber, siedmi. Toto boli synovia Abichajlovi, syna Chúriho, syna Jaroacha, syna Gileáda, syna Michaela, syna Ješíšajho, syna Jahda, syna Búzovho. Achy, syn Abdielov, syna Gúniho, hlava domu ich otcov. A bývali v Gileáde, v Bázane a v jeho mestách a vo všetkých predmestiach Sárona na ich výbežkoch. Tí všetci boli popísaní po svojich rodoch v odňoch Jotáma, júdského kráľa, a v odňoch Jeroboáma, izraelského kráľa. Synov Rúbenových a Gádovcov a polovica pokolenia Mannasesovho, silných mužov, mužov, ktorí nosili štít a meč a naťahovali lučište a boli vycvičení v boji. Bolo 44 760, ktorí vychádzali von do boja. A robili vojnu s Hagaranmi i s Jetúrom, Nafíšom a s Nodábom. A bolo im pomožené proti nim a Hagarania boli daní do ich ruky, ako i všetci, ktorí boli s nimi, lebo volali k Bohu v boji, a dal sa im uprosiť, lebo sa nadejali na neho. A zajali ich stáda, ich veľblúdov, 50 tisíc a oviec 250 tisíc, oslov 2 tisíce a ľudských duší 100 tisíc. Lebo pobytých padlo mnoho, pretože vojna bola od Boha a tak bývali miesto nich až do presťahovania. A synovia polovice pokolenia Manasesov ho bývali v zemi od Bázana až po Bál Hermon a po Senír a povrch Hermon. Tých bolo mnoho. Toto boli hlavy domu ich otcov a to Éfer, Jiši, Eliel, Azriel, Jirmiáš a Hodaviáš a Jahdiel, chrabrí mužovia silní, slovutní mužovia, hlavy domu svojich otcov. Ale keď sa prehrešili proti Bohu svojich otcov a smilnili idúť za Bohmi národov tej zeme, ktoré zahladil Boh spred ich tvári, vzbudil Boh Izraelov ducha Púla a kráľa a ducha Tilgat Pilnezera a kráľa a presťahoval ich odvedúc do zajatia, rúbenovcov, gádovcov a polovicu pokolenia Manasesovho a doviedol ich do Chelachu do Chábora a do Háry a k rieke Gózanu, kde sú až do tohoto dňa. 6. kapitola Synovia Lévyho až po zajatie Synovia Lévyho Gershom, Kehát a Merári A synovia Kehátovi Amram, Jicehár, Hebron a Uziel A synovia Amramovi Áron, Mojžiš a Miriam a synovia Áronovi, Nádab a Abíhu, Eleazár a Itamár. Eleazár splodil Pinchasa, Pinchas splodil Abíšu, Abíšua splodil Bukkyho, Bukky splodil Uziho, Uzi splodil Zerachiáša, Zerachiáš splodil Merajota. Merajot splodil Amariáša, Amariáš splodil Achitúba, Achitúb splodil Cádoka, Cádok splodil Achimáca, Achimác splodil Azariáša, Azariáš splodil Jochanana, Jochanan splodil Azariáša. To bol ten, ktorý konal kniazský úrad v dome, ktorý vystával Šalamún v Jeruzaleme. A Azariáš splodil Amariáša, Amariáš splodil Achitúba, Achitúb splodil Cádoka, Cádok splodil Šalúma, Šalúm splodil Hilkiáša, Hilkiáš splodil Azariáša, Azariáš splodil Serajáša, Serajáš splodil jeho cádaka a jeho cádak odišiel, keď presťahoval hospodin Júdu a Jeruzalem do zajatia skrze Nabucho do Rodiny Geršona, Keháta a Meráriho Synovia Lévyho Geršon, Kehát a Merári a toto sú mená synov Geršonových, Libni a Šimeji. A synovia Kehátovi, Amram, Jicehár, Hebron a Uziel. Synovia Meráriho, Machli a Múši. Toto sú čeliade levitov podľa ich otcov. Geršonovi, Libni jeho syn, Jachad jeho syn, Zimma jeho syn, Joach jeho syn, Iddo jeho syn, Zerach, jeho syn, Jeatraj, jeho syn. Synovia Kehátovi, Dáb, jeho syn, Kórach, jeho syn, Asír, jeho syn, Elkána, jeho syn, Ebiasaf, jeho syn, Asír, jeho syn, Tachat, jeho syn, Uriel, jeho syn, Uziáš, jeho syn, a Saul jeho syn. A synovia Elkánovi, a Masai, a Achimot. Elkána, synovia Elkánovi, Cofaj, jeho syn, Nachat, jeho syn, Eliab, jeho syn, Jerochám, jeho syn, Elkána, jeho syn. A synovia Samuelovi, prvorodený Vašny a Abiáš, Synovia Meráriho Machli, Libni, jeho syn Šimej, jeho syn Uza, jeho syn Šimea, jeho syn Chagiaš, jeho syn Asajáš, jeho syn Úrad Árona a jeho synov a toto sú tí, ktorých postavil Dávid k úspevu v dome hospodinovom, odkedy mala truhla hospodinova pokoj a posluhovali pred príbytkom stánu zhromaždenia s pevom, až dokiaľ nevystaval šalamún domu hospodinovho v Jeruzaleme a stávali podľa svojho poriadku vo svojej službe. A toto sú tí, ktorí stávali aj ich synovia. Zo so synov Kehátových, Héman, spevák, syn Joela, Sina Samuelouho, Sina Elkanouho, Sina Jerochamouho, Sina Elielouho, Sina Toachouho, Sina Cúfovho, Sina Elkanouho, Sina Machatouho, Sina Amasaiho, Sina Elkanouho, Sina Joelouho, Sina Azariášovho, Sina Cefaniašouho, Sina Tachatouho, Sina Assírovho, Sina Ebiasafouho, Sina Korachouho, syna Jicehárovho, syna Kehátovho, syna Lévyho, syna Izraelovho. A jeho brat Azaf, ktorý stával po jeho pravici, a Azaf bol synom Berachiaša, syna Šimeovho, syna Michajlovho, syna Básejašovho, syna Malkiašovho, syna Etniho, syna Zérachovho, syna Adajášovho, syna Etanovho, syna Zimmovho, syna Šimejho, syna Jachatovho, syna Geršomovho, syna Léviho. A synovia Meráriho, ich bratia po jihľavici. Etan, syn Kíšiho, syna Abdiho, syna Malúchouho, syna Chašabijášovho, syna Amaciášovho, syna Hilkiášovho, syna Amciho, syna Bániho, syna Šemerouho, syna Machliho, syna Múšiho, syna Meráriho, syna Lévyho. A ich bratia Leviti boli oddaní ku každej službe príbytku domu Božieho. A Áron a jeho synovia kadili na oltári zápalnej obete a na oltári nakadenie súd ustanovený ku každej práci svetine svetých a aby prikrývali hriech na Izraelovi podľa všetkého toho, čo prikázal Mojžiš, služobník Boží. A toto boli synovia Áronovi. Eleazar jeho syn, Pinchas, jeho syn, Abíšua, jeho syn, Bukky, jeho syn, Uzi, jeho syn, Zerachiáš, jeho syn, Merajot, jeho syn, Amariáš, jeho syn, Achitub jeho syn, Cádok, jeho syn, Achimác, jeho syn. Bydliská synou Áronových a toto boli ich bydliská podľa ich osád v ich hraniciach, synov Áronových, čelade Kehátovcov, to bol ich los. A tak im dali Hebron v zemi Júdovej a jeho predmestia v neho. A pole mesta i jeho dediny dali Kálefovi, synovi Jefunneho. A synom Áronovým dali útočištné mestá Hebron a mesto Libnu a jeho predmestia a Jatýr a Eštemov a jeho predmestia. A Chílen a jeho predmestia, Debír a jeho predmestia, a Ášan a jeho predmestia, a bet -Šemeš a jeho predmestia. A z pokolenia ho Gebu a jej predmestia, Elemet a jeho predmestia, a Anatót a jeho predmestia. Všetkých ich miest bolo 13 miest po ich čeladiach. A ostatným synom Kehátovým z čelade toho pokolenia bolo dané z polovice pokolenia, z polovice pokolenia Manasesovho losom 10 miest. A synom Gershonovým podľa ich čeladí z pokolenia Izachárovho a z pokolenia Aserovho a z pokolenia Naftaliho a z pokolenia Manasesovho v bázane 13 miest synom Meráriho podľa ich čeladí z pokolenia Rúbenovho a z pokolenia Gádovho a z pokolenia Zabulonovho losom 12 miest. A teda dali synovia Izraelovi Levitom tie mestá a ich predmestia. A dali losom z pokolenia synov Júdových a z pokolenia synov Simeonových a z pokolenia synov Beniaminových tie mestá, ktoré pomenovali podľa mena. A čo do tých, ktorí boli z čeladí synov Kehátových, tí mali mestá svojho územia z pokolenia Efraimovho. A dali im útočištné mestá Sichem a jeho predmestia na vrchu Efraimovom a mesto Gezer a jeho predmestia, a Jokmeam a jeho predmestia, a Bet Choron a jeho predmestia, a Ajalon a jeho predmestia, a Gat Rimon a jeho predmestia a z polovice pokolenia Manasesovho, Aner a jeho predmestia a Bileam a jeho predmestia, čeladi ostatných synov Kehátových. Synom Gershomovým dali z čelade polovice pokolenia Manasesovho Gólan v Bázane a jeho predmestia a Astarot a jeho predmestia. A z pokolenia ho, Kédeš a jeho predmestia, Dobrat a jeho predmestia, a Rámot a jeho predmestia a Anem a jeho predmestia a z pokolenia Aserouho, Mášal a jeho predmestia a Abdon a jeho predmestia a Chúkok a jeho predmestia a Rechob a jeho predmestia a z pokolenia Naftaliho, Kédeš v Galilejsku a jeho predmestia a Chamon a jeho predmestia a Kiriatajim a jeho predmestia ostatným synom Meráriho z pokolenia Zabulonovho. Rimmonno a jeho predmestia, Tábor a jeho predmestia a za Jordánom pri Jerichu na východ od Jordána z pokolenia Rúbenovho. Becer na púšti a jeho predmestia a Jahacu a jej predmestia a Kedemot a jeho predmestia a Méfat a jeho predmestia. A z pokolenia Gádovho, Rámod v Gileáde a jeho predmestia a Machnajim a jeho predmestia a Hešbon a jeho predmestia a Jazer a jeho predmestia. Siedma kapitola Rod Izachárov, Beniaminov, Naftaliho, Manasesov a Efraimov Asinovia Izachárovi Tola, Pua, Jašup a Šimron štyria Asinovia Tolovi Uzi, Refajáš, Jeriel, Jachmaj, Jimsam a Samuel, hlavy domu svojich otcov, pošli od tolu udatní mužovia svojich rodov. Ich počet bol v dňoch Dávidových 22 600. A synovia Uziho, Jizrachiáš, a synovia Jizrachiášovi, Michael, Obadiáš a Joel, Jišiáš, piati všetko hlavy a s nimi podľa ich rodov, podľa domu ich otcov, zástupy vojska súceho doboja 36 tisíc, lebo mali mnoho žien a synov. A ich bratov po všetkých čeladiach Izachárových, udatných mužov, bolo 87 tisíc, všetko počítaný podľa rodu. Benjamin, Bela, Becher a Jediael, Traja. A synovia Belovi, Edzbon, Uzi, Uziel, Jerimot a Iri, piati hlavy domu otcov, udatní mužovia. A bolo ich načítaných podľa rodu 22 34. A synovia Becherovi, Zemíra, Joáš, Eliezer, Elioenaj, Omri, Jeremot, Abiáš, Anatót a Alemet, všetci tí boli synmi Becherovými. A čo do ich popisu podľa ich rodov, podľa hláv domu ich otcov, udatných mužov, bolo ich 20 200. A synovia Jediálovi, Bilhán a synovia Bilhánovi, Jeuš, Benjamin, Ehúd, Kenána, Zétan, Taršíš a Achishachar. Všetkých tých synov podľa hláv otcov, udatných mužov, bolo 17 200, ktorí vychádzali ako vojsko do boja. Krome toho Šupím a Chupím, synovia Írovi, Chuším, synovia Acherovi, synovia Naftaliho, Jachaciel, Gúny, Jecer a Šalúm, synovia Bilhiny, synovia Manasesovi, Asriel, ktorého mu porodila jeho žena, a jeho sírska ženina mu porodila Machíra, otca Gileádovho. A Machír si vzal ženu, sestru Chupímovu a Šupímovu, a meno jeho sestry bolo Mácha, a meno druhého bolo Celavchat, a Celavchat mal céry. A Mácha, žena Machírova, porodila syna, a nazvala jeho meno Pereš a meno jeho brata Šáreš a jeho synovia Úlam a Rekem. A synovia Úlamovi Bedán. To boli synovia Gileáda, syna Machírovho, syna Manasesouho. A jeho sestra Hammolecheť porodila Išhoda a Biezra a Machlu. A synovia, Šemí... a synovia Šemídovi boli Achian, Šechem, Likchy a Aniam. A synovia Efraimovi, Šutelach a Beret, jeho syn. Tachat, jeho syn. Elada, jeho syn. Tachat, jeho syn. Zabat, jeho syn. Šutelach, jeho syn. Ezer a Elad. Ale ich zabili mužovia mesta Gátu, ktorí sa boli narodili v zemi, lebo boli zišli Ezer a Elad, aby vzali ich dobytok. Preto žialil Efraim, ich otec, za mnoho dní a prišli jeho bratia, aby ho potešili. Potom vošiel ku svojej žene, ktorá počala a porodila syna a nazvali jeho meno Beria, pretože bolo zlé v jeho dome. A jeho céra bola Šéra, ktorá vystavala Bét Choron, Dolný i Horný, i úzen Šéru. Refach jeho syn, Rešef a Telach jeho syn. Tachan jeho syn, Ládan jeho syn, Ammihút jeho syn, Elišama jeho syn, Nón jeho syn, Jozua jeho syn. Ich državím a ich bydliskami boli Bétel a jeho dediny a na východ Náran a na západ Gezer a jeho dediny, Sichem a jeho dediny, až po Gazu a jej dediny. A po strane synov Manasesových Betšeán a jeho dediny, Tánach a jeho dediny, Megiddo a jeho dediny, Dor a jeho dediny. V tých bývali synovia Jozefa, syna Izraelovho. Synovia Aserovi. Synovia Aserovi. Jimna, Jišva, Jišvi, Beria a Seracha ich sestra. Synovia Beriovi, Heber a Malkiel, ktorý bol otcom Birzávita. A Heber splodil Jifláta, Šómera, Chotáma a Šúú, ich sestru. A synovia Jaflétovi, Pasach, Bimhal a Ašvat. To boli synovia Jaflétovi. Synovia Šámerovi, Achy, Rohaga, Jechuba a Aram. Synovia Helema, jeho brata. Cofach, Jimna, Šeleš a Amal. Sinovia Cofachovi Suach, Charnefer, Šual, Beri a Jimra, Becer, Hod, Shamma, Šilša, Jitran a Béra. Sinovia Jeterovi Jefunne, Fispa a Ara. A synovia Ullu Arach, Chaniel a tí všetci boli synmi Aserovými, hlavami domu svojich otcov, vybranými mužmi, udatnými hlavami kniežat. A ich spočítanie podľa rodu do vojska súceho do boja dalo ich počet 26 tisíc mužov. 8. kapitola Rod Beniaminov A Beniamin splodil Belu svojho prvorodeného, až Bela druhého, Acheracha tretieho, Nochu štvrtého, a Rafu 5. A Bela mal synov Addara, Géru, Abihúda, Abíšu, Námana, Achoacha, Géru, Šéfufána a Chúrama. To boli synovia Achúdovi, tí boli hlavami otcov bývajúcich v Gebe, ktorých presťahovali do Manachata, totiž Náman, Achiaš a Géra, ten ich presťahoval – a splodil Uzu a Achýchuda. A Šachara im splodil v Moábskom kraji synov, keď ich prepustil. Chuším a Bára jeho ženy. A splodil schodeši svojej ženy Jobába, Cibiáša, Méšu, Malkáma, Jehúca, Sachiáša a Mirmu. To boli jeho synovia hlavy otcov. A s chušími splodil Abitúba a Elpála a synovia Elpálovi Héber, Misham a Šemer. On vystaval Ono a Lot a jeho dediny. A Beria a Šema. To boli hlavy otcov bývajúcich v Ajalone. Tí obrátili na útek obyvateľov Gátu. A Achio, Šašak a Jeremót, Zebadiaš a Rád a Áder, Michael, Jišpa a Jocha, synovia Beriovi a Zebadiáš, Mešulam, Chisky, Cheber, Jišmere, Jizliáš a Jobáb, synovia Elpálovi. A Jakým, Zichri, Zabdy, Elienaj, Ciltaj, Eliel, Adajáš, Berajáš a Šimrát, synovia Šimejho. A Jišpán, Heber, Eliel, Abdon, Zichri, Chanán, Hananiáš, Elam, Anatotiáš, Jivdiáš a Penuel, synovia Šašakovi. A Šemšeraj, Šechariáš, Ataliáš, Jerašiáš, Eliáš a Zichri, synovia Jerochámovi. To boli hlavy otcov po svojich rodoch, hlavy, tí bývali v Jeruzaleme. A v Gibeone bývali otec Gibeona a meno jeho ženy bolo Mácha a jeho prvorodený syn Abdon a Cúr, Kíš, Bál, Nádab, Gedor, Achio a Zecher. A Miklót splodil Šimeu. A tí tiež bývali naproti svojim bratom v Jeruzaleme so svojimi bratmi. Rod Saulov A Ner splodil Kíša, a Kíš splodil Saula, a Saul splodil Jonatána, Malkíšu, nadába, a Ešbála a syn Jonatánov Meribál a Meribál splodil Míchu a synovia Míchovi Piton, Melech, Tarea a Achas. A Achas splodil Jehoadu a Jehoada splodil Elemeta a Zmáveta a Zimriho. A Zimri splodil Mócu a Móca splodil Binu, Rafa, jeho syn. Elasa, jeho syn. Acel jeho syn. A Acel mal šiestich synov, ktorých mená boli toto. Azríkam, Bochru, Izmael, Šeariáš, Obadiáš a Chanan. Tí všetci boli synmi Acelovými. A synovia Éšeka, jeho brata, Úlam, jeho prvorodený, Jehuš, druhý a Elifelet, tretí. A synovia Úlamovi boli udatní mužovia, umní strelci z luku, ktorí mali mnoho synov a vnukov, 150. Tí všetci boli zo synov Benjaminových. 9. kapitola sa z Babylona A tak bol popísaný celý Izrael podľa rodu, a hľa boli zapísaní do knihy kráľov Izraelových. A Júda bol presťahovaný do Babilona pre svoje prestúpenie. A tí prví obyvatelia, ktorí bývali vo svojom državi, vo svojich mestách, to bol Izrael, kňazi, leviti a netinejci. A v Jeruzaleme bývali jedni zo synov Júdových, druhý zo synov Benjaminových a niektorí zo synov Efraimových a Manasesových. utají, syn Amihúdov, syna Omriho, syna Imriho, syna Bániho, zo synov Fáresa, syna Júdovho a zo so Šílonovcov prvorodený Asajáš a jeho synovia, a zo so synov Zérachových, Jehuel a ich bratia, počtom 690, a zo so synov Beniaminových, Sallu, syn Mešulamov, syna Hodavijášovho, syna Hasenuovho, a Jibnejáš, syn Jerochámov, a Éla, syn Uziho, syna Michriho, a Mešulam, syn Šefatiášov, syn Rehuelov, syn Jibniášov a ich bratia po svojich rodoch počtom 956. Všetci tí mužovia boli hlavami otcov domu svojich otcov. A s kniazov Jedajáš, Jeho Jaryb a Jachin a Azariáš, syn Hilkiášov, syn Mešulamov, syn Cádokov, syn Merajótov, syn Achitúbov, vojvoda Domu Božieho. A Adajáš, syn Jerochámov, syn Pašchúrov, syn Malkiášov. A Masaj, syn Adielov, syn Jachzerov, syn Mešullamov, syn Mešilemítov, syn Imérov. A ich bratia, hlavy domu svojich odcov počtom 1760 udatní to mužovia, čo do práce týkajúcej sa služby domu Božieho. A z Levitov, Šemajáš, syn Chašúbov, syn Azrikámov, syn Chašabijášov, zo so Meráriho. A Bagbakar, Cheres a Galál, a Mataniáš, syn Míchov, syn Zichriho, syn Azafov a Obadiáš, syn Šemajášov, syn Galálov, syn Jedutúnov, a Berechiáš, syn Azu, syn Elkánov, ktorí bývali v dedinách Netofatovcov. A vrátny, Šalúm, a Kúp, Talmon a Achimán, a ich bratia, z ktorých bol Šalúm hlavou, a ktorý až doteraz koná službu v bráne kráľovej na východ. To boli vrátni podľa táborov synov Lévyho. A Šalúm, syn Kóreho, syn Ebiasafov, syn Kórachov a jeho bratia podľa domu jeho otca Kórachovci nad prácou služby strážcovia Prahou stánu a ich otcovia nad táborom hospodinovým, ktorí strážili vchod. A Pinchas, syn Eleázárov, bol predtým vojvodom nad nimi a hospodin bol s ním a Zachariáš, syn Mešele vrátny pri dveriach stánu zromaždenia. Tí všetci boli vybraní za vrátnych na Prahoch počtom 212. Tí boli popísaní čo do svojho rodu vo svojich dedinách. Týchta postavil Dávid a Samuel, vidiaci pre ich vernosť. A tak boli oni a ich synovia nad bránami domu hospodinovho, domu stánu podľa stráží, vo štyri strany boli vrátnymi, na východ, na západ, na sever a na juh. A ich bratia, ktorí bývali po svojich dedinách, boli povinní prísť na sedem dní z času na čas s nimi, pretože boli pod správou tých štyroch predných vrátnych, oni leviti, a boli nad komorami a nad pokladmi domu Božieho. Povinnosti niektorých levitov Vôkol domu Božieho aj nocúvali, lebo na nich bola zverená stráž a oni boli nad kľúčom a otvárali každé ráno. A niektorí z nich boli nad náradím služby, lebo podľa počtu odčítané ich vnášali a podľa počtu ich vynášali. Niektorí z nich boli pridelení, aby boli nad nádobami a to nad všetkými nádobami svetine a nad bielou múkou jemnou, nad vínom, nad olejom, nad kadivom a nad voňavými vecami potom iní zo synov kniazov pripravovali másť z tých voňavých vecí. A Mattiáš z Levitov, ktorý bol prvorodeným Šalúma Korachitu, bol v úrade nad prípravou toho, čo sa pieklo na panve. A niektorí zo synov Kehátovcov z ich bratov boli nad chlebom predloženia, aby ho pripravovali zo soboty na sobotu. To boli speváci, hlavy otcov Levitov v komorách, prostý inej povinnosti, pretože vodne i v noci bolo na nich konať prácu. To boli hlavy otcov Levitov po svojich rodoch, hlavy tí bývali v Jeruzaleme. Rodina Saulova A v Gibeone bývali. Otec Gibeona, Jehiel, a meno jeho ženy bolo Mácha. A jeho prvorodený, syn Abdon a Cúr, Kíš, Bál, Ner a Nádab, a Gedor, Achio, Zachariáš a Miklót. A Miklót splodil Šimeama a tí tiež bývali naproti svojim bratom v Jeruzaleme so svojimi bratmi. A Ner splodil Kíša a Kíš splodil Saula a Saul splodil Jonatána, Malkíšu, Abinadába a Ežbála. A syn Jonatánov bol Meribál a Meribál splodil Míchu a synovia Míchovi boli Piton, Melech, Tachrea a Achas. A Achas splodil Jaru a Jara splodil Elemeta a Zmáveta a Zimriho. A Zimri splodil Mócu a Móca splodil Binu. Refajáš jeho syn, Elasa jeho syn, Acel jeho syn. A Acel mal šiestich synov, ktorých mená sú toto. Azrikám, Bochru, Izmael, Šeariáš, Obadiáš a Chanan. To boli synovia a celovi. Desiata kapitola Smrť Saulova a jeho synov Jabešania A filištíni bojovali proti Izraelovi a mužovia Izraelovi utekali pred filištínmi a padli súd pobytý na vrchu Gilboe. A filištíni stíhali Saula, ženúť sa tesne za ním a za jeho synmi. A tak zabili filištíni Jonatána, Abinadába a Malkišu, synov Saulových. A keď bola bitka ťažká na Saula, nadišli na neho stralci z luku a veľmi sa triasol pred tými stralcami. Vtedy riekol Saul svojmu zbrojnošovi, vytiahni svoj meč a prebodni ma ním, aby neprišli títo neobrezanci a nerobili si zo mňa posmechu. Ale jeho zbrojnož nechcel, lebo sa veľmi bál. Vtedy pochytil Saul meč a naľahol na ne. A keď videl jeho zbrojnož, že zomrel Saul, naľahol aj on na meč a zomrel. Tak zomrel Saul i jeho traja synovia, i celý jeho dom zomrel spolu. Keď potom videli všetci mužovia Izraelovi, ktorí boli na doline, že utekajú a že zomrel Saul a jeho synovia, zanechali svoje mestá a tiež utekali. A prišli filištíni a bývali v nich – a stalo sa na druhý deň, že prišli filištíni, aby olúpili pobytých. A našli Saula a jeho synov ležať padlých na vrchu Gilboe. A olúpili ho a vzali jeho hlavu i jeho zbraň a poslali po zemi filištínov dookola, aby s radosťou zvestovali ich modlám i ľudu. A jeho zbraň zložili v dome svojho boha a jeho hlavu pribili v dome Dágonovom. Ale keď počuli všetci obyvatelia Jabeš Gileáda všetko, čo urobili filištíni Saulovi, schopili sa všetci chrabrí mužovia a vzali telo Saulovo i telá jeho synov a doniesli ich do Jabeša a pochovali ich kosti pod dubom v Jabeši a postili sa sedem dní. A tak zomrel Saul pre svoje prestúpenie, ktorým bol prestúpil proti hospodinovi, zhrešiac proti slovu hospodinovmu, ktorého neostríhal, a tiež pretože preto, že sa pýtal duchára pýtajúci radu. A nepýtal sa hospodina a preto ho zabil a obrátil kráľovstvo na Dávida, syna Izaiho. 11. kapitola. Dávid pomazaný za kráľa. Potom sa zhromaždili celý Izrael k Dávidovi do Hebrona a riekli, hľa, sme tvoja kosť a tvoje telo. Už aj dávno pred týmto, aj vtedy, keď ešte bol Saul kráľom, ty si bol ten, ktorý vyvodil a privodil Izraela, a hospodin tvoj boh ti povedal, ty budeš pásť môj ľud Izraela a ty budeš vojvodom nad mojím ľudom Izraelom. A tak prišli všetci starší Izraelovi k kráľovi do Hebrona a Dávid učinil s nimi zmluvu v Hebrone pred hospodinom, a potom pomazali Dávida za kráľa nad Izraelom podľa slova hospodinovho, ktoré povedal skrze Samuela. Dobitie Siona Joab Potom odišiel Dávid i celý Izrael do Jeruzalema. To bol Jebus, lebo tam boli Jebuzei, obyvatelia zeme. A obyvatelia Jebuza povedali Dávidovi, nevojdeš sem, ale Dávid zaujal hrad Sion, to je mesto Dávidovo lebo Dávid bol povedal, ktokoľvek najprv porazí Jebuzeja, ten bude hlavou a veliteľom. A najprv vyšiel hore Joáb, syn Ceruje, a stal sa hlavou. Potom býval Dávid na tom hrade a preto ho nazvali mestom Dávidovým. A vystaval mesto dookola, od Milla až naokolo. A Joáb opravil ostatok mesta a Dávid prospieval a bol vše väčším a väčším a hospodin zástupov bol s ním. Hrdinovia Dávidovi A toto sú hlavy predáci hrdinov, ktorých mal Dávid, ktorí sa vzmužili s ním, pomáhajúc mu v jeho kráľovstve s celým Izraelom, aby ho urobili kráľom podľa slova hospodinov ho nad Izraelom. A toto je počet hrdinov, ktorých mal Dávid. Jašobam, syn Chachmonyho, prvý medzi triciatimi. Ten pozdvihol svoju kopiu nad tristo pobytými na jeden raz. Po ňom nasledoval Eleazár, syn Dódu a Chóchovec, ktorý bol medzi tromistých hrdinov. Ten bol s Dávidom v Pazdamimme, kde sa boli filištíni zhromaždili do boja. A bola tam čiastka poľa plná jačmeňa a ľud utekal pred filištínmi a postavili sa naprostred tej čiastky poľa a vytrhli ju a porazili Filištínov. A hospodin ich zachránil veľkou záchranou. A iní traja z tých triciatich predných zišli dolu na skalu za Dávidom k jaskyni a dullam a vojsko Filištínov táborilo v doline Refajim. Dávid bol vtedy v pevnosti a posádka Filištínov bola vtedy v Betleheme. A Dávid si zažiadal a riekol – oj, keby sa mi dal niekto napiť vody zo studne v Betleheme, ktorá je pri bráne. A tí traja sa prebili táborom filištínov a navážiac vody zo studne v Betleheme, ktorá je pri bráne, vzali a doniesli k Dávidovi. Ale Dávid ju nechcel piť, ležiu vylial v obeď hospodinovi a riekol, nech ma od toho zachráni môj boh, aby som to mal učiniť. Či by som mal piť krv týchto mužov s ich dušami? lebo ju doniesli za svoje duše a teda nechceli ju piť. To vykonali tí traja hrdinovia. A abyšaj brat Joábov, ten bol predným z iných troch, ktorý tiež pozdvihol svoju kopiu na tristo pobytými a mal slávne meno medzi tými tromi. Z tých troch bol slávnejší nad tých dvoch a bol ich veliteľom, ale tamtým trom sa nevyrovnal. Ben syn jeho jadov, syn udatného muža, muž mnohých a veľkých činov, z kapcela. Ten zabil tých dvoch božských levov silákov Moábových a ten istý zišiel a zabil leva prostred jamy v deň snehu. On zabil aj toho egyptiana, muža, ktorý bol päť lakťov vysoký. A hoci mal egyptian v ruke kopiu ako tkácky návoj, Zišiel za ním s palicou, vytrhol kopiu z ruky egyptiana a zabil ho jeho vlastnou kopiou. To vykonal Benajáš, syn jeho jadu, a mal slávne meno medzi tromi hrdinami. Hľa, on bol slávnejší o triciatich, ale tým trom sa nevyrovnal. A Dávid ho ustanovil nad svojou družinou. Údatnými hrdinami boli aj títo. Azael, brat Joábov, Elchanan, syn Dódov, z Betlehema. Šamot Harorský, Chelec Pelonský, Íra, syn Ikeša Tekoanského, Abiezer Anatócky, si Bechaj Chušacký, Elaj Achóchsky, Maharaj Netofacký, Chelet syn Bánu Netofacký, Itaj syn Rýbajho z Gibé synov Benjaminových, Benajáš Paratonský, Chúraj od potokov Gáša, Abiel Arbácky, Azmáved Bacharúmsky, Eliachba Šalbonský, synovia Hášema Gizonského, Jonatán, syn Šageho, Harársky. Achiam, syn Sachára Harárskeho, Elifal, syn Úrov, Chefer Mecherácky, Achiaš Pelonský, Checro Charmelský, Náraj, syn Esbajho, Joel, brat Nátanov, Mipchár, syn Hagriho, Celek Amonský, Nacharaj Berócky, Zbrojnož Joába, syna Ceruje, Ira Jiterský, Gáreb Jiterský, Uriáš Hetejský, Zábat, syn Achlaiho, Adína, syn Šízov, Rúbenovec, hlava Rúbenovcov a s ním triciati, Chanan, syn Máchov a Jozafat Mitenský, Uziáš Ašterácky, Šama a Jehiel, synovia Chotama a Roerského. Jediel, syn Šimriho, a Jocha, jeho brat Ticejský, Eliel z Machavoucov, Jeribai a Jošaviáš, synovia Elnámovi a Jitma Moábsky, Eliel, Obed a Jasiel Mecobajský. 12. kapitola Ktorí prišli za Dávidom do Ciklagu a toto sú tí, ktorí prišli za Dávidom do Cyklagu, kým bol ešte zavretý a kým sa ešte skrýval pred Saulom, synom Kíša, a boli medzi hrdinami, ktorí pomáhali v boji, ozbrojení lučišťom a bojujúc pravicou i ľavicou kamením i strelami z lučišťa, z bratov Saulových, z Benjamina. Predný bol Achiezer a Joás, synovia Šemau Gibeackého, a Jeziel a Pelet, synovia Azmávetovi, a Berácha a Jehu Anatócky a Jišmiáš Gibeonský, hrdina medzi triciatimi a nad triciatimi a Jeremiáš, Jachaziel, Jochanan a Jozabad Gederácky, Elúzaj, Jerimót, Bealiáš, Šemariáš, Šefatiáš Charúvsky, Elkána, Jišiáš, Azrael, Joézer, Jošabám, Kórachovci, Joela a Zebadiáš, synovia Jerochámových z Gedora. A s gádovcov oddelili sa a prešli k Dávidovi do pevnosti napúšť, púšť udatní mužovia, bojovníci súci do boja, narábajúci so štítom a s ťažkou kopijou, ktorých tváre boli ako tváre leva a čo do rýchlosti boli ako srny na vrchoch. Ézer bol prvý, Obadiáš druhý, Eliáb tretí, Mišman na štvrtý, Jirmiáš 5, Attaj 6, Eliel 7, Jochanan 8, Elzábad 9, Jeremiáš 10, Machbannaj 11. Tí boli zo synov Gádových hlavy vojska, čo menší jeden na sto a čo väčší jeden na tisíc. To boli tí, ktorí prešli cez Jordán v prvom mesiaci, keď bol preplnil všetky svoje brehy a prinútili na útek všetky doliny na východ i na západ. A prišli aj niektorí zo synov Beniaminových a Júdových až k pevnosti za Dávidom. A Dávid im vyšiel v ústrety, odpovedal a riekol im. Ak ste prišli ku mne pre pokoj, aby ste mi pomáhali, bude mi srdce s vami zajedno. Ale ak na to, aby ste ma preľstili a vydali mojim nepriateľom, kým nie je na mojich rukách nejakej ukrutnosti, vtedy nech pohliadne na to Boh našich otcov a potresce. Vtedy obliekol duch na seba Amazaiho hlavu vodcov, ktorý povedal, tvoj sme, Dávide, a s tebou, synu Izaiho. Pokoj, pokoj tebe a pokoj tým, ktorí ti pomáhajú, lebo ti pomáha tvoj boh. A tak ich prijal Dávid a dal ich na čeláčiat. Aj z Manasesa prebehli k Dávidovi, keď bol prišiel s filištínmi proti Saulovi do boja, ale im nepomáhali, lebo poradiať sa poslali ho preč kniežatá Filištínov a povedali, odpadne od nás proti našim hlavám a prebehne k svojmu pánovi Saulovi. Keď išiel do Cyklagu, prebehli k nemu z Manasesa Adnach, Jozabat, Jediael, Michael, Jozabat a Elíhu a Cilletaj, hlavy tisícov Manasesových. Aj tí pomáhali s Dávidom proti čate lupičov, lebo všetci boli udatnými mužmi a preto boli veliteľmi vo vojsku. Lebo každého dňa prichádzali bojovníci k Dávidovi, aby mu pomáhali, až ich bol veľký tábor ako tábor Boží. Ktorí prišli za Dávidom do Hebrona. A toto sú počty čiat ozbrojených do vojska, ktorí prišli k Dávidovi do Hebrona, aby obrátili kráľovstvo Saulovo k nemu podľa slova hospodinovho. Synov Júdových, nosiacich veľký štít a ťažkú kopiu, bolo 6800 ozbrojených do vojska. Zo synov Simeonových, udatných mužov, súcich do vojska, 7100. Zo synov Lévyho, 4600. A jeho Jada bol vojvodom synov Áronových a s ním 3700. A Cádok, mládenec, udatný muž a dom jeho otca velitelia 22. Zo synov Beniaminových, bratov Saulových 3000, lebo doteraz ich väčšina strážila stráž domu Saulovho. Zo synov Efraimových bolo 2800 udatných mužov, mužov slávneho mena domu ich otcov a z polovice pokolenia Manasesov ho 18 tisíc, ktorí boli označení podľa mena, aby prišli urobiť Dávida kráľom. A zo synov Izachárových, ktorí rozumeli časom, vediac, čo má robiť Izrael, ich hlav bolo 200 a všetci ich bratia robili podľa ich slova zo zabulona vychádzajúcich do vojska, zriadujúcich sa do boja so všelijakými nástrojmi vojennými, bolo 50 tisíc hotových svorne sa zhromaždiť do šíku. Znaftali ho veliteľov tisíc a s nimi ozbrojených veľkým štítom a kopijou 37 tisíc. Z dánovcov zriadujúcich sa do boja 28 tisíc često. Zasera, vychádzajúcich do vojska, aby sa zriadili do boja, 40 tisíc. A spoza Jordána s Rúbenovcov a s Gádovcov a z polovice pokolenia Manasesovho so všelijakými nástrojmi vojennými potrebnými do boja 120 tisíc. Všetci tí bojovníci hotoví zhromaždiť sa do šíku prišli úprimným srdcom do Hebrona urobiť Dávida kráľom nad celým Izraelom. Ale aj všetok ostatok Izraela bol ako jedno srdce v tom, aby urobili Dávida kráľom. A boli tam s Dávidom tri dni jediac a pijúc, lebo im pripravili ich bratia. Ale aj tí, ktorí im boli blízko, až po Izachára a Zabulona a po Naftaliho, donášali chlieb na osloch a na veľblúdoch a na muliciach a na voloch jedivo z múky, hrudy fíkov, sušené hrozno, víno a olej a dovádzali voly a drobné stádo, všetkého množstvo, pretože bola radosť v Izraelovi. 13. kapitola Prevezenie truhly Božej z Kyria Diarima Smrť Úzova Obed Edom A Dávid sa radil s veliteľmi tisícov a stov so všetkými vojvodami. A Dávid riekol celému zhromaždeniu Izraelovmu. Ak sa vám to vidí za dobré, a ak je to od hospodina nášho Boha, pošlime čím skôr poslov k ostatným svojim bratom do všetkých zemí Izraelových, a spolu s nimi aj gukňazom a levitom, ktorí bývajú v mestách svojich obvodov, a nech sa zhromaždia k nám. A dopravíme truhlu svojho boha k sebe, lebo sme jej nehľadali v dňoch saulových. Na to rieklo celé zhromaždenie, že treba učiniť tak, lebo ľúbila sa vec všetkému ľudu. Vtedy zhromaždil Dávid celého Izraela, od čierneho potoka egyptského až potiaľ, kde sa vchádza do Chamatu, aby dopravili truhlu Božiu z Kiriad A Dávid išiel hore i celý Izrael do Báli, do Kiriad ktoré patrí Judsku, aby preniesli otiaľ hore truhlu Boha hospodina, tróniaceho nad cherubmi, ktoré to meno sa vzýva. A tak viezli truhlu Božiu na novom voze z domu, aby na ho, a Uza a Achio poháňali záprach vo voze. A Dávid a celý Izrael vesele sa hrali pred Bohom z celej sily, a to pri spevoch a pri hudbe na harfy a citary, na bubny a cymbaly a na trúby. A keď prišli až po humno Kýdona, vystrel za svoju ruku, aby zachytil trúhlu, lebo voli vybočili z cesty. Preto sa zapálil hnev hospodinou na uzu a zabil ho, pretože vystrel svoju ruku na trúhlu a zomrel tam pred Bohom. Vtedy sa nahneval Dávid, že hospodin učinil takú trhlinu na úzovi pre neopatrnosť a pomenoval to miesto Pérec úza. A tak sa volá až do tohoto dňa. A Dávid sa bál Boha v ten deň a povedal: Ako dopravím takto truhlu Božiu k sebe? Preto neuchýlil Dávid truhly k sebe, aby bola dopravená do mesta Dávidovho, ale spôsobil to, aby sa uhla. Do domu obed Edoma Gitanského. A tak bývala truhla Božia s domom obed Edoma v jeho dome tri mesiace. A hospodin požehnal dom obed Edoma i všetko, čo bolo jeho. 14. kapitola. Priateľstvo Chíramovo, rodina Dávidova. A Chíram, král Týru, poslal poslov k Dávidovi, pošlúc mu aj cedrové drevo i murárov i tesárov, aby mu vystávali dom. A Dávid poznal, že ho ustanovil hospodin za kráľa nad Izraelom, lebo jeho kráľovstvo bolo vysoko povznesené pre jeho ľud Izraela. A Dávid si vzal ešte viaceré ženy v Jeruzaleme a Dávid splodil ešte viacero synov a dcer. A toto sú mená tých narodených, ktorých mal v Jeruzaleme. Šamúa, Šobáb, Nátan a Šalamún, Jibchar, Elišua a Elpálet, Noga, Nefek a Jafia, Elišama, Beliáda a Elifálet. Filištíni dvakrát porazení A keď počuli filištíni, že je Dávid pomazaný za kráľa nad celým Izraelom, vyšli hore všetci filištíni hľadať Dávida. A Dávid, počujúc o tom, vyšiel oproti ním a filištíni prišli a rozprestreli sa v doline Refaim. Vtedy sa pýtal Dávid Boha a riekol, či mám ísť hore proti filištínom a či ich dáš do mojej ruky. A hospodin mu riekol, choď a dám ich do tvojej ruky. A tak išli hore do Bál Perácim a tam ich porazil Dávid. A Dávid riekol, Boh pretrhol mojich nepriateľov mojou rukou, ako keď voda pretrhne brehy. Preto nazvali meno toho miesta Bál Perácim a zanechali tam svojich bohov. A Dávid povedal, aby ich spálili, a tak ich spálili ohňom. A filištíni sa znova zobrali a rozprestrali sa v tej doline. A Dávid sa opäť pýtal Boha, a Boh mu povedal, Nepôjdeš hore za nimi, Obráť sa preč od nich a prídeš na nich naproti morušiam. A bude, keď počuješ šuchot krokov po vrcholcoch moruší, vtedy vyjdeš do boja, lebo vtedy vyšiel Boh pred tebou, aby porazil tábor filištínov. A Dávid učinil tak, ako mu prikázal Boh, a porážali tábor filištínov od Gibeona až po Gázer. A povesť Dávidova sa rozniesla do všetkých zemí, a hospodin dal svoj strach na všetky národy. 15. kapitola Prenesenie truhly z mluvy s radosťou A nadovážil si domov v meste Dávidovom a pripravil miesto truhle Božej a roztiahol pre ňu stán. Vtedy povedal Dávid, nikto nemá nosiť truhlu Božiu, iba leviti, lebo ich si vyvolil hospodin na to, aby nosili truhlu Boha, a aby mu sveto slúžili až na veky. A Dávid zhromaždil celého Izraela do Jeruzalema, aby priniesli truhlu hospodinovú hore na jej miesto, ktoré jej pripravil. A Dávid zhromaždil synov Áronových a Levitov. Zo synov Kehátových veliteľ Uriel a jeho bratia 120. Zo synov Meráriho veliteľ Asajáš a jeho bratia 220. Zo so synov Gershomových, veliteľ Joel, a jeho bratia 130. Zo so synov veliteľ Šemajáš, a jeho bratia počtom 200. Zo so synov Hebronových, veliteľ Eliel, a jeho bratia 80. Zo so synov Uzielových, veliteľ Aminadáb, a jeho bratia 112. A Dávid povolal Cádoka a Ebiatára, kniazov i levitov Uriela, Asajáša, Joela, Šemajáša, Eliela a Amina Dába. A povedal im, vy ste hlavami otcov Levitov, posvete sa vy i vaši bratia a preneste truhlu hospodina, boha Izraelovho, hore na miesto, ktoré som jej pripravil. Lebo preto, že ste tak neurobili vítam na počiatku, učinil hospodin náš boh trhlinu medzi nami, lebo sme ho nehľadali podľa poriadku. Vtedy sa posvetili kňazi i leviti, aby preniesli hore truhlu hospodina Boha Izraelovho. A teda niesli synovia levitov truhlu Božiu tak, ako prikázal Mojžiš podľa slova hospodinovho na svojich pleciach, na sochoroch, na sebe. A Dávid riekol veliteľom levitov, aby postavili svojich bratov spevákov do služby s nástrojmi k sprievodu spevu, s citarami, harfami a s cymbalmi, aby dali čuť hudbu a spev, pozdvihnúc hlas na radosť. A tak postavili leviti Hémana, syna Joelovho, a z jeho bratov Azafa, syna Berechiášovho, a zo synov Meráriho, ich bratov, Étana, syna Kušajášovho. A s nimi ich bratov druhého radu, Zachariáša, Bena a Jaziela, Šemirámota, Jechiela, Unniho, Eliába, Bena Jáša, Jáša, Matitiasha, Elifleasha, Jáša, Obed Edoma a Jehiela vrátnych. A speváci Héman, Azaf a Étan s medenými cymbalmi boli na to, aby dali čuť hudbu a spev. Zachariáš, Aziel, Šemirámot, Jechiel, Unni, Eliáb, Jáš a Benajáš húdli na citary vysokým spevom na spôsob ako devy. Matitiáš, Elifleáš, Miknejáš, Obed Edom, Jehiel a Azaziáš hrali na harfy na 8 hlas nízky, aby viedli spev. Chenaniáš, veliteľ Levitov, bol nad povznášaním hlasu. Vyučoval povznášaniu hlasu, lebo sa rozumel tomu a Berechiáš a Elkána boli vrátnymi pri truhle. Šebaniáš, Jozafat, Natanáel, Amazaj, Zachariáš, Benajáš a Eliezer, kňazi trúbili na trúby pred truhlou Božou a obed Edom a Jechiáš boli tiež vrátnymi pri truhle. A tak išiel Dávid i starší Izraelovi i velitelia tisícov, aby preniesli truhlu zmluvy hospodinovej z domu obéd Edoma, tá hore s radosťou. A stalo sa, pretože Boh pomáhal levitom, ktorí niesli truhlu zmluvy hospodinovej, že obetovali sedem juncov a sedem baranov. A Dávid bol odiatý kmentovým plášťom, ako i všetci leviti, ktorí niesli truhlu, i speváci, i Chenaniáš, veliteľ spevu, speváci, a Dávid mal na sebe ľanový efot. A celý Izrael niesli hore truhlu z mluvy hospodinovej s radostným krikom a so zvukom súrmi, strúbami a cymbalmi, hlasite hrajúc na citarách a harfách. A stalo sa, keď prišla truhla z mluvy hospodinovej až po mesto Dávidovo, že Míchaľ, céra Saulova, hľadela z okna, a keď videla kráľa Dávida, že poskakuje a plesá, pohrdla ním vo svojom srdci. 16. kapitola Trúhla na svojom mieste Speváci A keď doniesli truhlu Božiu, postavili ju naprostred stánu, ktorý jej postavil Dávid, a obetovali zápalné obete a pokojné obete pred Bohom. A keď doobetoval Dávid zápalnú obeť a pokojné obete, požehnal ľud v mene hospodinovom a nadelil všetkým mužom izraelovým, všetkým od muža až po ženu, každému pecník chleba, kus pečeného mesa a kus hroznového koláča. Potom postavil pretrúhlu hospodinovu niektorých z levitov zo svetoslužobníkov a síce na to, aby pripomínali jeho skutky, aby ďakujúc vyznávali a chválili hospodina boha izraelovho. Azaf bol prvý a druhý po ňom Zachariáš, Jehiel a Šemirámot, Jechiel, Matitiáš, Eliáp, Benajáš, Obed Edom a Jehiel s hudobnými nástrojmi citár a s harfami a Azaf hral zvučne na cimbali. A Benajáš a Jachaziel, kňazi s trúbami ustavične pred truhlou zmluvy Božej. Chválospev Dávidov toho dňa vtedy dal Dávid poprvé oslavovať hospodina do ruky Azafa a jeho bratov. Oslavujte hospodina, vzývajte jeho meno, oznamujte jeho skutky medzi národmi. Spievajte mu, spievajte mu žalmy. Rozmýšľajte o všetkých jeho divoch. Chválte sa menom jeho svetosti. Nech sa raduje srdce tých, ktorí hľadajú hospodina. Hľadajte hospodina a jeho silu. Vyhľadávajte jeho tvár ustavične. Pamätajte na jeho divy, ktoré učinil, na jeho zázraky a na súdy jeho úst. Vy semeno Izraela, jeho služobníka, synovia Jakobovi, jeho vyvolený. On je hospodin, náš boh. Jeho súdy na celej zemi. Pamätajte na jeho zmluvu na veky, na slovo, ktoré prikázal do tisíc pokolení, na jeho zmluvu, ktorú učinil s Abrahámom a na jeho prísahu, ktorú prísahal Izákovi. A postavil to Jakobovi za zákon, Izraelovi za večnú zmluvu povediac, tebe dám kananejskú zem za podiel vášho dedičstva, vtedy, keď vás bol ešte len malý počet, keď vás bolo máličko a boli ste v nej pohostínmi. A chodili od národa k národu a z kráľovstva k inému ľudu. Nedal nikomu, aby im ublížil a karhal pre nich i kráľov, hovoriac: Nedotýkate sa mojich pomazaných a mojim prorokom nečinte zlého. Spievajte Hospodinovi celá zem, zvestujte Jeho spasenie zo dňa na deň, rozprávajte Jeho slávu medzi národmi, medzi všetkými ľuďmi Jeho divy. Lebo veľký je Hospodin a hoden všetkej chvály. Je strašný nad všetkých bohov, lebo všetci bohovia národov sú ničomné modly, ale hospodin učinil nebesia. Veličenstvo a nádhra je pred ním, sila a veselosť na jeho mieste. Vzdajte hospodinovi čelade národov, vzdajte hospodinovi česť a silu. Vzdajte hospodinovi česť jeho mena, doneste posvetný dar a príďte pred jeho tvár. Kláňajte sa hospodinovi v okrase svetosti. Traste sa pred jeho tvárou celá zem a bude upevnený okruh sveta tak, aby sa nepohol. Nech sa radujú nebesia a nech plesá zem a nech povedia medzi národmi, hospodin kraľuje. Nech hučiac buráca more i jeho náplň, nech sa veselí pole i všetko, čo je na ňom. Vtedy budú plesať stromy v hore pred hospodinom, lebo ide súdiť zem. Oslavujte hospodina, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. A povedzte, spaz nás, Bože nášho spasenia, a zhromaždi nás a vytrhni nás pohanou, aby sme oslavovali meno Tvojej svetosti a chlúbili sa Tvojou chválou. Požehnaný hospodin Boh Izraelov, od vekov až na veky. A všetok ľud povedal Amen a chválil hospodina ustanovenie svetoslužobníkov. A zanechal tam pretruhlou zmluvy hospodinovej Azafa a jeho bratov, aby svetoslúžili pretruhlou ustavične podľa toho, čo v ktorý deň bolo treba. Aj obed Edoma a ich bratov 60 a 8, aj obed Edoma syna Jedutúnovho, ich chosu zavrátnych. A cádoka kniaza a jeho bratov kňazov zanechal pred príbytkom hospodinovým na výšine, ktorá bola v Gibeone, aby obetovali hospodinovi zápalné obete na oltári zápalu ústavične, ráno i večer, a to podľa všetkého toho, čo je napísané v zákone hospodinovom, ktorý prikázal Izraelovi. A s nimi Héman a Jedutún a ostatok vybraných, ktorí boli označení podľa mena, aby oslavovali hospodina, pretože jeho milosť trvá na veky. A u nich uhémana a Jedutúna nechal i trúby a cymbaly, ktorí mali húzť zvučne aj iné nástroje k prievodu spevu Božieho a synov Jedutúnových postavil k bráne. A tak sa rozišiel všetok ľud, odíduc každý do svojho domu. A Dávid sa obrátil domov, aby požehnal svoj dom. 17. kapitola Dávid chce stavať chrám. Odpoveď Božia. Osem Dávidovom. A stalo sa, keď už býval Dávid vo svojom dome, že povedal Dávid prorokovi Nátanovi. Hľa, ja bývam v cedrovom dome a truhla z mluvy hospodinovej býva pod pokrovcami. Na to riekol Nátan Dávidovi. Učiň všetko, čokoľvek je v tvojom srdci, lebo Boh je s tebou. A stalo sa tej istej noci, že stalo sa slovo Božie k Nátanovi povediac, choď a povieš Dávidovi môjmu služobníkovi, takto hovorí hospodin, nie ty mi budeš stavať dom na bývanie. Lebo veď som nebýval v dome od toho dňa, ktorého som vyviedol Izraela hore, až do tohoto dňa a bol som s ním tak, že som chodil zo stánu do stánu a zo svetopríbytku do svetopríbytku. Kadekoľvek som chodil medzi celým Izraelom, či som azda voľa kedy povedal slovo niektorému zo sudcov Izraelových, ktorému som prikázal pásť môj ľud, aby som bol povedal, prečo ste mi nevystávali cedrového domu? A tak teraz takto povieš môjmu služobníkovi Dávidovi, takto hovorí hospodin zástupov – ja som ťa vzal z pastviska spoza oviec, aby si bol vojvodom nad mojim ľudom Izraelom. A bol som s tebou všade, kamkoľvek si išiel, a vyhľadil som všetkých tvojich nepriateľov spred tvojej tvári, a učinil som ti meno ako meno niektorého z veľkých, ktorí sú na zemi. A ustanovil som svojmu ľudu Izraelovi miesto a zasadil som ho tak, že býva na svojom vlastnom mieste a nebude sa viacej triasť, ani ho už nebudú viacej zdierať synovia neprávosti ako tam prv, a ako ho zdierali od tých čias, ako som prikázal, aby boli sudcovia nad mojím ľudom Izraelom a zohol som všetkých tvojich nepriateľov pod teba a k tomu ti oznamujem, že hospodin vystaví tebe dom. A bude, keď sa vyplnia tvoje dni, aby si odišiel a bol so svojimi otcami, že postavím tvoje semeno po tebe, ktoré bude spomedzi tvojich synov, a upevním jeho kráľovstvo. Ten mi vystaví dom a ja postavím pevne jeho trón, aby stál až na veky. Ja mu budem otcom a on mi bude synom a svojej milosti neodnímem od neho, ako som ju odňal od toho, ktorý bol pred tebou a postavím ho, aby stál v mojom dome a v mojom kráľovstve až na veky a jeho trón bude stáť pevne až na veky. Podľa všetkých týchto slov a podľa celého tohoto videnia tak hovoril Nátan Dávidovi. Modlitba Dávidova Potom vošiel kráľ Dávid a sa pred hospodinom povedal Kto som ja, hospodine Bože? A kto je môj dom, že si ma doviedol až sem? A ešte i to bolo málo v tvojich očiach, o oh Bože. A preto si hovoril aj o dome svojho služobníka do ďalekej budúcnosti a pohliadol si na mňa na spôsob, ako hľadíme na vznešeného človeka, hospodine Bože. A čože ti má ešte viacej hovoriť Dávid o sláve, ktorou si poctil svojho služobníka, keď ty predsa znáš svojho služobníka? Hospodine, pre svojho služobníka a podľa dobroty svojho srdca činíš všetko toto veľké, aby si dal znať všetky tie veľké veci. Hospodine, nikto nie je tebe rovný, ani nie je Boha krome teba, podľa všetkého toho, čo sme počuli na svoje uši. A kto je ako tvoj ľud Izrael jediný to národ na zemi, ktorý išiel Boh vykúpiť sebe za ľud? Aby si si učinil meno učiniac veľké a strašné veci, vyženúc z pretváre svojho ľudu, ktorý si vykúpil z Egypta, národy. A dal si svoj ľud Izraela, aby ti bol za ľud až na veky. A ty, hospodine, si sa im stal Bohom. A tak teraz, hospodine, slovo, ktoré si hovoril vzhľadom na svojho služobníka a na jeho dom, nech stojí neochvejne až na veky a učiň, ako si hovoril. A tvoje meno nech stojí neochvejne a nech je velebené až na veky tým, že budú hovoriť, Hospodin zástupov Boh Izraelov je Bohom Izraelovi a dom Dávida, tvojho služobníka, nech je stály pred tvojou tvárou. Lebo ty, môj Bože, si odhalil ucho svojho služobníka a tak si mu zjavil, že mu vystavíš dom. Preto našiel tvoj služobník hotové svoje srdce modliť sa pred tebou. A tak teraz o Hospodine, ty si Boh a hovoril si to dobré o svojom služobníkovi. Teraz teda si ráčil požehnať dom svojho služobníka, aby bol na veky pred tvojou tvárou, lebo ty, hospodine, si požehnal a bude požehnaný až na veky. 18. kapitola Dávid porazí rôznych nepriateľov A potom sa stalo, že Dávid porazil filištínov a zohol ich a vzal gát i jeho dediny z ruky filištínov. Porazila aj Moába a tak boli Moábiti služobníkmi Dávidovi, donášajúcimi dary poplatky. Dávid porazil aj Hadarézera, kráľa Cóby, až pochamat, keď išiel, aby si dobil panstvo na rieke Eufrate. Dávid zajal od neho tisíc vozov a sedem tisíc jazdcov a dvadsať tisíc mužov peších. A Dávid popodrezoval koňom od všetkých vozov žily a ponechal z toho koní presto vozov. A keď prišiel sír z Damašku, aby pomohol Hadarézerovi, kráľovi Cóby, porazil Dávid z Arama 22 tisíc mužov. A Dávid osadil stráže v Damašskej Sýrii. A tak boli sírovia Dávidovi služobníkmi, donášajúcimi dary. A hospodin chránil Dávida všade, kamkoľvek išiel. Potom vzal Dávid zlaté štíty, ktoré boli na služobníkoch Hadarézerových a dopravil ich do Jeruzalema a z Tybchatu a z Kúna z miest Hadarézerových pobral Dávid veľmi mnoho medi. Z nej potom spravil Šalamún to medené more i stĺpy i medené nádoby. Tou blahoželá Dávidovi, zasvetené hospodinovi. A keď počul tou kráľ Chamatu, že Dávid porazil všetko vojsko Hadarézera, kráľa Cóby, poslal Hadoráma svojho syna ku kráľovi Dávidovi, aby ho pozdravil a aby mu blahoželal, že šťastne bojoval proti Hadarézerovi a porazil ho, lebo Hadarézer viedol vojny s Touvom. A všetko, čo doniesol Hadorám, boli zlaté, strieborné a medené nádoby. I tie zasvetil kráľ Dávid hospodinovi so striebrom a zlatom, ktoré podonášal od všetkých národov, od Edoma, Moába, od synov Ammonových a od Filištínov, aj od Amalecha. A Abišaj, syn Ceruje, porazil Edoma v solnej doline 18 tisíc a osadil vedomskú stráže. A všetci Edomiti sa stali služobníkmi Dávidovými a tak teda chránil hospodin Dávida všade, kamkoľvek išiel. Dávidova vláda a Dávid kraľoval nad celým Izraelom a činil súd a spravodlivosť všetkému svojmu ľudu. A Joáb, syn Ceruje, bol nad vojskom a Jozafat, syn Achilúdov, bol kancelárom. Cádok, syn Achitúbov a Abimelech, syn Ebiatárov, boli kňazmi a Šavša bol pisárom. Benajáš, syn jeho jadov, bol nad Keréťanmi a nad Peléťanmi a synovia Dávidovi boli prví po ruke kráľa. 19. kapitola Chanún potupí poslov Dávidových. Vojna s ním. Potom sa stalo, že zomrel Náchaš, kráľ synov Ammonových a kráľoval jeho syn miesto Neho. Vtedy riekol Dávid, učiním milosť Chanúnovi, synovi Náchašovmu, lebo aj jeho otec učinil mne milosť. A tak poslal Dávid poslov, aby ho potešil ohľadne jeho otca. Núž prišli služobníci Dávidovi do zeme synov Amonových, Kanúnovi, aby ho potešili. Ale kniežatá synov Amonových povedali Chanúnovi, či myslí, že Dávid ctí tvojho otca, že ti poslal tešiteľov? Či jazda nie preto prišli jeho služobníci k tebe, aby preskúmali a podvrátili a prešpehovali zem? A tak vzal chanúm služobníkov Dávidových a oholil ich a odstrihol ich rúcha do polovice až do rozkroku a tak ich poslal preč. A niektorí odíduc oznámili o tých mužoch Dávidovi a poslal im naproti, lebo mužovia boli veľmi zohavení a kráľ im povedal Pobuďte v Jerichu, dokiaľ nepodrastú vaše brady, potom sa navrátite. Keď potom videli synovia Ammonovi, že sa zosmradili u Dávida, poslal Chanún a synovia Ammonovi tisíc hrivien striebra, aby si zamzdu najali zo Sýrie Mezopotamie a zo Sýrie Maachy a z cóby vozy i jazcov. A tak si najali zamzdu 32 tisíc vozov i kráľa z Maachy i jeho ľud a príduc rozložili sa táborom pred Médebou a synovia Ammonovi sa tiež zhromaždili zo svojich miest a prišli do boja. Keď to počul Dávid, poslal Joába a všetko vojsko chrabrých bojovníkov a vyjdú synovia Ammonovi zriadili sa do boja pri vchode do mesta a kráľovia, ktorí boli prišli, boli osobitne na poli. Keď potom videl Joáb, že je šík obrátený proti nemu spredu i zozadu, vybral zo všetkých vybraných z Izraela najsúcejších a zriadil ich proti sírovi. A ostatok ľudu dal do ruky Abyšajího, svojho brata, a zriadili sa proti synom Ammonovým. A riekol, ak budú sírovia silnejší ako ja, budeš mi na pomoc, a keby synovia Ammonovi boli silnejší ako ty, pomôžem ti. Buď silný a vzmužme sa za svoj ľud a za mestá svojho boha, a hospodin učiní to, čo bude dobré v jeho očiach. No keď sa priblížil Joáb a ľud, ktorý bol s ním, pred sírou do boja, utiekli pred ním. A synovia Ammonovi, uvidiac, že uteká sír, utiekli aj oni pred Abishajim, jeho bratom, a vošli do mesta. A Joáb prišiel potom do Jeruzalema. A keď videli sírovia, že sú porazení od Izraela, poslali poslov a vyviedli sírov, ktorí bývali za riekou a šofach veliteľ vojska Hadarézerovho išiel pred nimi. Keď sa to oznámilo Dávidovi, zhromaždil celého Izraela a prejdúc cez Jordán, prišiel proti ním a zriadil vojsko proti ním. A keď zriadil Dávid vojsko proti sírom do boja, bojovali s ním. Ale sírovia utiekli pred Izraelom a Dávid pobil mnohých zo sírov poraziať 7 tisíc vozov a 40 tisíc mužov peších i šofacha veliteľa vojska zabil. A keď videli služobníci Hadarézerovi, že sú porazení od Izraela, uzavreli pokoj s Dávidom a slúžili mu. Potom že nechceli viacej sírovia pomáhať synom a 20. kapitola vojny Dávidove so synmi Ammonovými a s Filištínmi. A stalo sa po roku, o čase, keď vychádzavajú kráľovia do vojny, že vyviedol Joáb silu vojska a hubil zem synov Ammonových a príduc obľahol rabbu, ale Dávid zostal v Jeruzaleme a Joáb porazil rabbu a rozboril ju. A Dávid snial korunu ich kráľa z jeho hlavy a našiel, že vážila hrivnu zlata a boli v nej drahé kamene a bola položená na hlavu Dávidovu. A koristi toho mesta vyniesol veľmi mnoho. A ľud, ktorý bol v ňom, vyviedol a postavil ho do píly a k strojom, režúcim železo a k sekerám. A tak urobil Dávid všetkým mestám synov Amonových. Vtedy sa navrátil Dávid i všetok ľud do Jeruzalema. Potom sa stalo, že povstala vojna v Gázere s Filištínmi. Vtedy zabil Sibbechaj chušacký Sipajho, ktorý bol z detí Ráfu a boli zohnutí. A zase bola vojna s Filištínmi. A vtedy zabil Elchanan, syn Jajrov, Lachmiho brata Goliáša Gitťanského. A drevo jeho kopie bolo ako tkácky návoj. A zase bola vojna v Gáte. A bol tam nejaký muž veľkej postavy, ktorý mal po šiestich prstoch 24. A i ten sa narodil obrovi Ráfovi. A keď hanil Izraela, zabil ho Jonatán, syn Šimeu, brata Dávidovho. Tí sa narodili Ráfovi v gáte a padli od ruky Dávidovej a od ruky jeho služobníkov. 21. kapitola Satan navedie Dávida spočítať ľud. Ale Satan povstal proti Izraelovi a naviedol Dávida, aby spočítal Izraela. A Dávid povedal Joábovi a kniežatám ľudu, chodte spočítajte Izraela od Beršeby až po Dán a doneste ku mne, aby som vedel ich počet. Ale Joáb riekol, nech pridá hospodin k svojmu ľudu storaz toľko, koľko ho je. Čiazda môj pán kráľ, nie sú všetci môjmu pánovi zaslužobníkov? Prečo to vyhľadáva môj pán? Prečo má byť na previnenie sa Izraelovi? Ale slovo kráľovo bolo pevné proti Joábovi. A tak vyšiel Joáb a pochodiac po celom Izraelovi prišiel do Jeruzalema. A Joáb oddal Dávidovi počet spočítania ľudu. A bolo všetkého Izraela tisíc tisícov a sto tisíc mužov, súcich, vytasiť meč, a Júdu bolo 470 tisíc mužov, Súcich vytasiť meč. Lévyho a Beniamina nepočítal medzi nich, lebo ošklivé bolo slovo kráľovo u Joába. A pravda, nelúbil sa kráľ pre tú vec Bohu a preto byl Izraela. Vtedy povedal Dávid Bohu, zhrešil som veľmi, že som vykonal tú vec. A tak teraz prosím o hospodine, odním neprávosť svojho služobníka, lebo som urobil veľmi bláznivo. Prest Boží na Dávida A hospodin hovoril Gádovi, vidiacemu Dávidovmu a riekol. Choď a hovor Dávidovi a povieš, takto hovorí hospodin. Troje ukladám na teba. Vyvol si jedno z nich, aby som ti ho učinil. A tak prišiel Gád ku Dávidovi a riekol mu, takto hovorí hospodin. Vyber si. Či chceš tri roky hladu, či tri mesiace byť hubený od svojich protivníkov a aby ťa stíhal meč tvojich nepriateľov, a či tri dni meč hospodinov a mor v zemi, kým aniel hospodinov bude hubiť po všetkých krajoch Izraelových? A tak teraz víc, čo mám odpovedať tomu, ktorý ma poslal? Vtedy povedal Dávid Gádovi, je mi veľmi úzko, nech, prosím, padnem do ruky hospodinovej, lebo jeho milosrdenstvo je veľmi mnohé a veľké, ale nech nepadnem do ruky človeka. A tak dal hospodin mor na Izraela a padlo z Izraela 70 tisíc mužov. Dávid postaví oltár na humne Ornána. Potom poslal Boh Aniela do Jeruzalema, aby ho hubil. A keď už hubil, Pohliadol hospodin a bolo mu ľúto nad tým zlým a preto riekol anielovi, ktorý hubil. Už je dosť, spusti svoju ruku. A aniel hospodinou stál pri humne Ornána Jebuzejského. A Dávid pozdvihol svoje oči a videl aniela hospodinouho, ktorý stál medzi zemou a medzi nebom a jeho vytasený meč v jeho ruke vystretej na Jeruzalem. A Dávid padol i starší, odiaty v smútočných vrecovinách, padli na svoju tvár. A Dávid povedal Bohu, či nie som to ja, ktorý som rozkázal spočítať ľud? A teda ja som ten, ktorý som zrešil a ktorý som preveľmi zle urobil, ale tieto ovce, čože tie urobili? Hospodine môj Bože, nech je, prosím, tvoja ruka proti mne a proti domu môjho otca, ale nie proti tvojmu ľudu, aby bol bitý ranou. Vtedy riekol aniel hospodinov Gádovi, aby povedal Dávidovi, aby vyšiel hore Dávid postaviť oltár hospodinovi na humne Ornána Jebuzejského. A tak vyšiel Dávid hore na slovo Gádovo, ktoré hovoril v mene hospodinovom. A keď sa obrátil Ornán, videl aniela a jeho štyria synovia, ktorí boli s ním, sa skryli. A Ornán mlátil pšenicu. A Dávid prišiel až k Ornánovi. A keď pozrel Ornán a uvidel Dávida, vyšiel z humna a poklonil sa Dávidovi tvárou k zemi. Vtedy riekol Dávid Ornánovi – Daj mi miesto tohoto humna, aby som vystával na ňom oltár hospodinovi. Daj mi ho za toľko peňazí, koľko je hodno, aby bola zastavená rana sponad ľudu. Na to povedal Ornán Dávidovi. Vezmi si a nech učiní môj pán kráľ to, čo je dobré v jeho očiach. Víc dávam voli na zápalnú obeď a mlátidlá na drevo a pšenicu na obilný darobetný. To všetko dávam. Ale kráľ Dávid riekol Ornánovi, nie tak, ale iba kúpim za toľko peňazí, koľko je to hodno. Lebo veďazda nevezmem toho, čo je tvoje pre hospodina, ani nebudem obetovať zápalnej obete, ktorú by som dostal zadarmo. A teda dal Dávid Ornánovi za miesto zlatých šekelov váhy šesto. A Dávid tam postavil oltár hospodinovi, a obetoval zápalné obete a pokojné obete a volal na hospodina, ktorý sa mu ohlásil ohňom z neba, zoslaným na oltár zápalu. A hospodin riekol Anielovi a ten dal svoj meč späť do pošvy. Toho času, keď videl Dávid, že sa mu ohlásil hospodin na humne Ornána Jebuzejského, obetoval tam bytné obete. A svetopríbytok hospodinov, ktorý bol učinil Mojžiš na púšti, aj oltár na zápali, bol toho času na výšine v Gibeone. A David nemohol ísť pre deň hľadať Boha, lebo sa desil pred mečom aniela hospodinovho. 22. kapitola Prípravy k stavbe chrámu A Dávid riekol, toto je ten pravý dom hospodina Boha, a toto oltár na zápal pre Izraela. Potom kázal Dávid, aby zhromaždili cudzozemcov, ktorí boli v zemi Izraelovej, a postavil z nich, ktorí boli súci za kameniarov, aby natesali tesaných kameňov stavať dom Boží. I množstvo železa na klince, na dvere brán a na spojky pripravil Dávid, i medí také množstvo, že mu nebolo váhy, i cedrového dreva bez počtu, lebo Sidonci a Týrania dopravovali Dávidovi cedrové drevo vo množstve. A Dávid riekol, Šalamún, môj syn, je ešte chlapec a útly, a dom, ktorý sa má stavať hospodinovi, má byť veľký, nádherný a chýrny, a na ozdobu všetkým zemiam, preto teda nech mu pripravím, čo treba. A tak pripravil Dávid množstvo staviva pred svojou smrťou úpravy Šalamúnovi a rozkaz tam o stavbe chrámu. Potom povolal Šalamúna svojho syna a prikázal mu, aby vystaval dom hospodinovi, bohu Izraelovmu. A Dávid riekol Šalamúnovi, Môj synu, ja som si bol umienil vystavať dom menu hospodina svojho boha, ale stalo sa slovo hospodinovo o mne povediac, Vylial si množstvo krvi a viedol si veľké boje. Nebudeš stavať môjmu menu dom, lebo si vylial mnoho krvi na zem predo mnou. Hľa, syn sa ti narodí, ten bude mužom odpočinutia a dám mu odpočinutie od všetkých jeho nepriateľov na okolo, lebo jeho meno bude Šalamún a dám pokoj a ticho za jeho dní na Izraela. Ten vystaví môjmu menu dom, a on mi bude za syna, a ja budem jemu za otca, a postavím pevne trón jeho kráľovstva nad Izraelom a bude stáť až na veky. Teraz teda, môj synu, nech je hospodin s tebou. A tak sa ti šťastne povedie a vystavíš dom hospodina svojho Boha, tak ako hovoril o tebe. Len nech ti dá hospodin rozum a schopnosť rozumieť a nech ti prikáže o Izraelovi a ustaví tvoje srdce tak, aby si ostríhal zákon hospodina svojho Boha. Vtedy sa ti šťastne povedie, ak budeš pozorovať, aby si činil ustanovenia a súdy, ktoré prikázal hospodin Mojžišovi vzhľadom na Izraela. Buď silný a zmužilý, neboj sa ani sa nestrachuj. A hľa, ja vo svojej nevoli pripravil som predom hospodinou 100 tisíc hrivien zlata a tisíc tisícov hrivien striebra a medi a železu nie je to váhy, lebo je toho množstvo. I dreva, i kamenia som pripravil, a ty k tomu pridáš, čo bude treba. Krome toho máš u seba množstvo remeselníkov, kameniarov, murárov a tesárov i všelijakých múdrych ľudí, zbehlých v každej práci zlatu, striebru, medi a železu není počtu. Vstaň a rob, a hospodin nech je s tebou. A Dávid prikázal i všetkým kniežatám Izraelovým, aby pomáhali Šalamúnovi jeho synovi, povediac, či nie je hospodin váš boh s vami? A dal vám odpočinutia zo všetkých strán, lebo dal obyvateľov zeme do mojej ruky a zem je podmanená pred hospodinom a pred jeho ľudom. Teraz teda pridajte svoje srdce a svoju dušu k tomu, aby ste hľadali hospodina svojho Boha, a vstanúc stavajte svätyňu hospodina Boha, aby ste vniesli truhlu zmluvy hospodinovej i sväté nádoby božie do domu vystavaného menu hospodínomu. 23. kapitola. Šalamún kráľom. Spočítanie a rozdelenie Levitov. A keď už bol Dávid starý a síty dňov, učinil Šalamúna svojho syna kráľom nad Izraelom a zhromaždil všetky kniežatá Izraelove i kniazov i levitov. A leviti boli spočítaní vo veku od 30. roku a vyššie a ich počet bol podľa ich hláv samých mužov 38 tisíc. Z týchto bolo postavených nad dielom domu hospodinovho 24 tisíc a úradníkov a sudcov 6 tisíc. 4 tisíce bolo vrátnych a 4 tisíce tých, ktorí chválili hospodina na hudobných nástrojoch, ktorých som vraj narobil na to, aby chválili. A Dávid si ich rozdelil na oddelenia podľa synov Lévyho, podľa Geršona, Keháta a Meráriho. Geršonovci Z Geršonovcov boli Ládán a Šimej. Synovia Ládánovi, Hlavou boli Jechiel, Zétan a Joel, traja. Sinovia Šimeiho, Šelomit, Chaziel a Háran, traja. Tí boli hlavami otcov čeladí Ládána. Sinovia Šimeiho: Jachat, Zíza, Jehuš a Beria. To boli synovia Šimeiho, štyria. A Jachat bol hlavou a Zíza bol druhý. Ale Jehuš a Beria Nemali mnoho synov, a preto boli čo do otcovského domu počítaní za jedno: synovia Kehátovi Amram, Jicehár, Hebron a Uziel: štyria. Synovia Amramovi: Áron a Mojžiš. A Áron bol oddelený na to, aby ho posvetil Boh za najsvetejšieho, jeho i jeho synov až na veky, aby kadili pred hospodinom aby mu svetoslúžili a aby dávali v jeho mene požehnanie až na veky. A čo sa týka Mojžiša, muža Božieho, jeho synovia boli pripočítaní k pokoleniu Lévyho. Synovia Mojžišovi, Geršom a Eliézer. Synovia Geršomovi, Šebuel bol hlavou. A synovia Eliézerovi boli. Rechabiáš bol hlavou. A Eliézer nemal iných synov, ale synov Rechabiášových bolo veľmi mnoho. Synovia Jicehárovi, Šelomit bol hlavou. Synovia Hebronovi, Jeriáš hlava, Amariáš druhý, II, Jachaziel tretí a Jakameán štvrtý. Synovia Uzielovi, Mícha hlava a Jišiáš druhý. Synovia Meráriho, Synovia Meráriho, Machli a Múši, synovia Machliho Eleazár a Kíš. A Eleazár zomrel a nemal synov iba céry a pobrali si ich synovia Kíšovi ich bratanci. Synovia Múšiho, Machli, Éder a Jeremót, Traja. Povinnosti Levitov To boli synovia Lévyho podľa domu svojich otcov, hlavy otcov podľa svojho spočítania, zaznamenaný v počte mien podľa svojich osôb, konajúci prácu čo do služby domu hospodinovho vo veku od 20. roku a vyše. Lebo Dávid riekol, hospodin Boh Izraelov dal svojmu ľudu odpočinutia a teraz bude bývať v Jeruzaleme až na veky. Ani Levitom nebude viacej treba nosiť svetopríbytok ani niektoré jeho nádoby potrebné k jeho službe pretože podľa posledných nariadujúcich slov Dávidových boli počítaní synovia Lévyho, a to vo veku od 20. roku a vyše. Lebo ich miesto, kde mali stáť, bolo po ruke synov Áronových k službe domu hospodinovho a boli ustanovení nad dvormi a nad komorami, a nad očisťovaním všeličoho svetého a pri práci služby domu Božieho, ako aj pri chlebe predloženia a príjemnej múke bielej na obetný dar obilný a na osúchy upravené na tenko, nekvasené, na rajnici a pri všelijakej miere objemu a dĺžky a aby stáli na mieste každého rána oslavovať a chváliť hospodina a taký večer, a pri každom obetovaní zápalných obetí hospodinovi pri sobotách, pri novmesiacoch a pri výročných slávnostiach v určitom počte podľa poriadku, vzloženého na nich ustavične pred hospodinom. A budú strážiť stráž stánu zhromaždenia a stráž svetine, ako i stráž synov Áronových svojich bratov, pri službe domu hospodinovho. 24. kapitola 24 oddelení, čiže tried synov Áronových. A čo do synov Áronových? Toto boli ich oddelenia. Synovia Áronovi boli Nádab a Abíhu, Eleazár a itamar. Ale Nádab a Abíhu zomreli pred svojim otcom a synov nemali, preto potom konali kňazský úrad Eleazár a Itamár. A podelil ich Dávid a Cádok, ktorý bol zo so synov Eleazárových a Achimelech, ktorý bol zo so synov Itamárových podľa ich počtu a úradu v ich službe. A našlo sa, že je viac synov Eleazárových, čo dohláv mužov, ako synov Itamárových a podelili ich. Synov Eleazárových bolo 16 hláv podľa domu otcov a synov Itamárových, podľa domu ich otcov 8 hlav podelili ich losmi jedných s druhými spolu, pretože velitelia Svetine a velitelia Boží boli zo so synov Eleazárových i medzi synmi Itamárovými. A popísal ich Šemajáš, syn Natanáelov, písár z pokolenia Lévyho, pred kráľom a pred veliteľmi, pred kňazom Cádokom a pred Achimelechom, synom Ebiatárovým, a pred hlavami otcov, otcov kňazov a levitov, Takže jeden otcovský dom bol vzatý losom a zaznamenaný Eleazárovi a vše jeden vzatý Ebiatárovi. A prvý los vyšiel jeho Jaribovi, druhý Jedajášovi, tretí Chárimovi, štvrtý Seorímovi, piatý Malkiášovi, šiestý Míjaminovi, siedmi Hakkovcovi, úosmi Abiášovi, deviatý Ješuovi, desiatý Šechaniášovi, jedenásty

24. Máze Jášovi. To bola ich úloha, čo do ich služby, vchádzať do domu hospodinovho, podľa svojho poriadku, pod správou Árona, svojho otca, tak, ako mu prikázal hospodin boh Izraelov. A čo do ostatných synov Lévyho? Zo synov Amramových, Šubáel, zo synov Šubáelových, Čo do Rechabiáša, Zosinou Rechabiášových bol hlavou jišiáš. Zitce Šelomót šelomot, zosinou šelomótových jachat, a synovia Hebronovi. Jeriáš bol hlavou, Amariáš druhý, Jachaziel tretí, jekameám štvrtý, synovia uzielovi, mícha zosinou míchových šamír. Brat míchov jišiáš, zosinou jišiášových zachariáš synovia Meráriho Machli a Múši, synovia Jáziášovi Beno, synovia Meráriho po Jáziášovi, Beno, Šoham, Zakúr a hibri. Po Machlim, Eleazár, ale ten nemal synov. Po Kíšovi, synovia Kíšovi, Jerachmél. A synovia Múšiho, Machli, Éder a jerimot. To boli synovia Levitov podľa domu svojich otcov a hodili aj oni losy spolu so svojimi bratmi, synmi Áronovými, pred kráľom Dávidom, pred Sádokom a Achimelechom a pred hlavami otcov, otcov kňazov a levitov, prední otcovia každý spolu so svojím menším bratom. 25. kapitola Rozdelenie spevákov na 24 oddelení alebo tried. Krome toho oddelil Dávid a velitelia vojska pre službu synov Azafových, Hémanových a Jedutúnových, ktorí by prorokovali pri citarách, pri harfách a pri cymbaloch. A ich počet, počet mužov práce podľa ich služby bol nasledujúci. Zo so synov Azafových, Zakúr, Jozef, Netaniáš a Ašaréla, synovia Azafovi pod správou Azafa, prorokujúceho na rozkaz kráľov čo do Jedutúna, synovia Jedutúnovi. Gedaliáš, cery, Izajáš, Chašabiáš, Matitiáš a šiesti pod správou svojho otca Jedutúna, ktorý prorokoval pri citare spolu s so oslavovaním a chválením hospodina. Čo do Hémana, synovia Hémanovi, Bukkiáš, Mataniáš, Uziel, Šebuel, Jerimót, Hananiáš, Chanány, Eliata, Giddalty, Romam Tiezer, Jožbekáša, Maloty, Hotír a Machaziot. Tí všetci boli synmi Hémana, vidiaceho kráľovho v slovách a veciach božích a boli na to, aby vyvyšovali roh spasenia. A Boh dal Hémanovi štrnásť synov a tri céry. Tí všetci boli pod správou svojho otca, postavení k spevu v dome hospodinovom s cymbalami, s harfami, a s citarami, ustanovený k službe v dome Božom podľa rozkazu kráľovho Azav, Jedutún a Héman. A ich počet bol spolu s ich bratmi, vycvičenými v speve hospodinovom, všetko majstri počtom 288. A tak hádzali losy o poradie svojej služby spolu, ako malý, tak veľký, majster s učňom. A prvý los vyšiel Azafovi, a to Jozefovi, druhý Gedaliášovi, jemu, jeho bratom a jeho synom, spolu dvanáctim. Tretí Zakúrovi, jeho synom a jeho bratom, dvanáctim. Štvrtý Jicrimu, jeho synom a jeho bratom, dvanáctim. Piatý Netaniášovi, jeho synom a jeho bratom, dvanáctim. Šiestý Bukkiášovi, jeho synom a jeho bratom, dvanáctim. Siedmi Ješarélovi, jeho synom a jeho bratom, dvanáctim. 8. Izajášovi, jeho synom a jeho bratom 12. 9. Mataniášovi, jeho synom a jeho bratom 12. 10. Šimejimu, jeho synom a jeho bratom 12. 11. Azarelovi, jeho synom a jeho bratom 12. 12. Chasabiášovi, jeho synom a jeho bratom 12. 13. Šubáelovi, jeho synom a jeho bratom 12. 14. Mattitiášovi, jeho synom a jeho bratom 12. 15. Jeremótovi, jeho synom a jeho bratom 12. 16. Chananiášovi, jeho synom a jeho bratom 12. 17. Jožbekášovi, jeho synom a jeho bratom 12. 18. Chanánimu, jeho synom a jeho bratom 12. 19. Mallotimu jeho synom a jeho bratom 12. 20. Eliatovi jeho synom a jeho bratom 12. prvý Hotýrovi, jeho synom a jeho bratom 12. druhý Gidaltimu jeho synom a jeho bratom 12. 23. Machaziotovi jeho synom a jeho bratom 12. 24. Roman Tiezroví jeho synom a jeho bratom 12. 26. kapitola Oddelenia vrátnych Čo do oddelení vrátnych. S Kórachovcou bol Mešelemiáš, syn Kóreho, zo synov Azafových. A Mešelemiáš mal synov. Zachariáš bol prvorodený, Jadiael druhý, Zabadiáš tretí, Jatniel štvrtý, Elam piatý, jeho Chanan šiestý, Eliehoenáji siedmi. A obed Edom mal synov. Šemajáš bol prvorodený, jeho zabad druhý, Jehoach tretí, Sachar štvrtý, Natanál piatý, Amiel šiestý, Izachár siedmi, Pehul letaj úosmi, lebo ho požehnal Boh. A Šemajášovi jeho synovi sa narodili synovia, ktorí panovali v dome svojho otca, lebo boli udatní mužovia. Synovia Šemajášovi, Otny, Refael a Obed, Elzabat, ktorého bratia boli chrabrí mužovia, Elihu a Semachiaš. Tí všetci, ktorí boli zo so synov obéd Edomových, oni aj ich synovia, aj ich bratia, boli jeden každý chrabrý muž v sile, spôsobný k službe, šesťdesiati a dvaja, obéd Edomovi. A Mešelmiáš mal synov a bratov chrabrých mužov osemnástich. Aj Chosa zo so synov Meráriho mal synov Šimri bol hlavou, lebo hoci nebol prvorodeným, predsa ho jeho otec postavil za hlavu. Hilkiáš bol druhý, Tebaliáš tretí, Zachariáš štvrtý, všetkých synov a bratov Chosových bolo trinásť. Z tých boli oddelenia vrátnych, z popredných mužov stráží, spolu s ich bratmi, konať svetoslužbu v dome hospodinovom. A hodili losy ako malí, tak veľkí, podľa domu svojich otcov o každú bránu a padol los na východ Šelemiášovi. I Zachariášovi, jeho synovi, rozumnému radcovi, hodili losy a jeho los vyšiel na sever. Obed Edomovi na juh a jeho synom na dom zásob. Šupímovi a Chosovi na západ s bránou Šalechat na Hradskej vystupujúcej hore stráž vedľa stráže. Na východ šesť levitov, na sever na deň štyria, na juh na deň štyria a k pod podvoch čo do staviska Parbar na západ, štyria ku a dvaja Parbaru. To boli oddelenia vrátnych, ktoré boli zo so synov Kórachovcov a zo so synov Meráriho. Úradníci nad pokladmi božími A čo do Levitov? Achijáš bol nad pokladmi domu Božieho a prepoklady svetých vecí. Synovia Ládánovi, synovia Geršonovcov, pochádzajúci z Ládána, hlavy otcov čeladí Geršonovca Ládána, Jechielovci. Synovia Jechielovcov, Zetám a Joel, jeho brat, boli nad pokladmi domu hospodinovho. Čo do Amramovcov, Jiceharovcov, Hebronovcov a Uzielovcov. A Šebuel, syn Geršom a syna Mojžišovho, knieža nad pokladmi. A jeho bratia od Eliezera. Rechabiáš jeho syn a Izaiáš jeho syn a Jorám jeho syn a Zichri jeho syn a Šelomit jeho syn, ktorí to Šelomit a jeho bratia boli nad všetkými pokladmi svetých vecí, ktoré zasvetil kráľ Dávid a hlavy otcov, ako i velitelia tisícov a stov a vrchní velitelia vojska. Donesené z vojen a udelené z koristi, to zasvetili opraviť dom hospodinov i všetko, čo zasvetil vidiaci Samuel i Saul, syn Kíšov, i Abner, syn Nérov, i Joab, syn Ceruje, každý, kto niečo zasvetil, oddal to do rúk Šelomita a jeho bratov. Čo do Jiceharovcov? Kenaniáš a jeho synovia boli pre vonkajšiu prácu nad Izraelom za úradníkov a za sudcov. Čo do Hebronovcov? Chašabiáš a jeho bratia, chrabrí mužovia počtom 1700, boli nad správou Izraela za Jordánom na západ pre všetku prácu hospodinovu a pre službu kráľovu. Medzi Hebronovcami bol Jeriáš hlavou Hebronovcom po svojich rodoch podľa otcov. V 40. roku kráľovania Dávidov ho boli hľadaní a našli sa medzi nimi udatní mužovia v jázere Gileáda. A jeho bratia boli chrabrí mužovia počtom 2700 hlavy otcov – a kráľ Dávid ich ustanovil nad Rúbenovcami a nad Gádovcami a nad polovicou pokolenia Manasesovho pre všetky veci božie i pre veci kráľové. 27. kapitola 12 veliteľov a ich čaty, každý mesiac iný. A synovia Izraelovi, čo do svojho počtu, hlavy otcov a velitelia tisícov a stov, a ich úradníci, ktorí slúžili kráľovi vo všetkých veciach oddelení, ktoré prichádzali a odchádzali mesiac po mesiaci, po všetky mesiace roka. Jedného oddelenia bolo 24 tisíc. Nad prvým oddelením prvého mesiaca bol Jašobám, syn Zabdielov, a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. Zo synov Fáresových bol jeden hlavou všetkým veliteľom vojsk prvého mesiaca a nad oddelením druhého mesiaca bol Achochovec Dodají a vojvodom jeho oddelenia bol Miklot a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. Veliteľom tretieho vojska tretieho mesiaca bol Benna Jáš, syn jeho jadu, najvyššieho kniaza a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. Tenistý Benajáš bol hrdinom medzi triciatimi a nad triciatimi a vojvodom jeho oddelenia bol Amizabad, jeho syn. Štvrtého oddelenia štvrtého mesiaca bol veliteľom Azael brat Joábov a Zebadiáš jeho syn, po ňom a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 5. oddelenia 5. mesiaca bol veliteľom Šamhúd Izrachický a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 6. oddelenia 6. mesiaca bol veliteľom Híra, syn Ikeša Tekoanského a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 7. oddelenia 7. mesiaca bol veliteľom Chelec Pelonský zo so synov Efraimových a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 8. oddelenia 8. mesiaca bol veliteľom Sibbechaj Chušacký zo Zerachovcov a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 9. oddelenia 9. mesiaca bol veliteľom Abiezer Anatócky z Beniaminovcov a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 10. oddelenia 10. mesiaca bol veliteľom Maharaj Netofacký zo Zerachovcov a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 11. oddelenia 11. mesiaca bol veliteľom Benajáš Piratonský so synou Efraimových a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. 12. oddelenia 12. mesiaca bol veliteľom Cheldaj Netofacký z Otniela a na jeho oddelenie išlo 24 tisíc. Vojvodovia nad pokoleniami Izraelovými. Kromé toho boli nad pokoleniami Izraelovými zvláštni vojvodovia. Vojvodom Rúbenovcov bol Eliezer, syn Zichriho. Simeonovcov, Šefatiáš, syn Máchu. Levitov, Chašabiáš, syn Kemuelov. Áronovcov, Cádok. Synov Júdových, Elihu z bratov Dávidových. Izachárovcov, Omri, syn Michaelov. Zabulonovcov, Išmajáš, syn Obadiášov synov Naftaliho Jerimot, syn Ezrielov, synov Efraimových Hozeáš, syn Azaziášov, polovice pokolenia Manasesovho Joel, syn Pedajášov, druhej polovice pokolenia Manasesovho v Gilácku Jiddo, syn Zachariášov, Benjaminovcov Jásiel, syn Abnerov, Dánovcov Azarel, syn Jerochámov. To boli velitelia pokolení Izraelových, ale Dávid ich nespočítal všetkých, tých, ktorí boli vo veku o 20 rokov niže, lebo hospodin povedal, že rozmnoží Izraela ako hviezdy nebies. Joab, syn Ceruje, bol započal počítať, ale nedokončil, lebo preto povstal hnev na Izraela, ani nebol zaznamenaný ten počet do počtu letopisov kráľa Dávida. Dávidovi rôzni úradníci A nad pokladmi kráľovými bol Azmávet, syn Adielov, a nad pokladmi na poli, v mestách a vo vsiach a baštách bol jeho Natán, syn Uziášov. Nad tými, ktorí robili prácu na poli obrábajúc zem, bol Ezri, syn Kelubov. Nad vinicami Šimej Rámacký a nad tým, čo bolo vo viniciach nad pokladmi vína, Zabdy Šifemský nad olivami a nad sykomorami, ktoré boli na nížinách Bál, Chanán, Gederský a nad pokladmi oleja Joas. Nad veľkým statkom rožným pasúcich v Sárone, Šitraj Sáronský a nad veľkým statkom rožným po dolinách Šafat, syn Adlaiho. Nad veľblúdami obil Izmaelský a nad oslami Jehdejaš, Jáš Meronocký a nad drobným stádom Jazís Hagarský. Tí všetci boli správcami majetku, ktorý mal kráľ Dávid. A jeho Natán, stríc Dávidov, bol radcom, rozumný tomuž a pisárom znalým písma, a Jechiel, syn Chachmoniho, bol so synmi kráľovými. A Achitofel bol radcom kráľovým a Chúšaj arechický priateľom kráľovým. A po Achitofelovi bol jeho jada, syn benajašov a Ebiatár a veliteľom vojska kráľov ho bol Joáb. 28. kapitola Dávid prikazuje Šalamúnovi a všetkému ľudu o stavbe chrámu. A Dávid zromaždil všetky kniežatá Izraelove, kniežatá pokolení a veliteľov oddelení, ktorí slúžili kráľovi, a veliteľov tisícov a veliteľov stov a správcov všetkého imania a majetku kráľovho i jeho synov s komorníkmi a s hrdinami ako i všetkých udatných mužov do Jeruzalema. A kráľ Dávid, povstanúc na svoje nohy, riekol Počujte ma, moji bratia a môj ľudia. Ja som mal umienené vo svojom srdci vystavať truhle zmluvy hospodinovej dom odpočinutia, aby bol za podnožie nohám nášho Boha a pripravil som potrebné k stavaniu. Ale Boh mi povedal, nebudeš stavať môjmu menu dom, lebo si mužom vojen a vylieval si krv. A hospodin Boh Izraelov si vyvolil mňa z celého domu môjho otca, aby som bol kráľom nad Izraelom na veky, lebo Júdu si vyvolil za vojvodu a v dome Júdovom dom môjho otca a medzi synmi môjho otca sa mu zalúbilo vo mne, aby ma učinil kráľom nad celým Izraelom. A spomedzi všetkých mojich synov, lebo Hospodin mi dal mnoho synov, vyvolil si Šalamúna môjho syna, aby sedel na tróne kráľovstva Hospodinovho nad Izraelom. A riekol mi: Šalamún, tvoj syn, ten vystaví môj dom a moje dvory, lebo som si ho vyvolil sebe za syna a ja budem jemu za otca a postavím pevne jeho kráľovstvo, aby stálo až na veky. Ak len bude silný, aby činil to, čo kážu moje prikázania a moje súdy, ako tohoto dňa. A teraz teda pred očami celého Izraela, zhromaždenia hospodinov ho, a tak, čo počuje náš Boh, ostríhajte a spýtujte všetky prikázania hospodina svojho Boha, aby ste dedične vládli tou dobrou zemou, a zanechali ju do dedičstva svojim synom po sebe až na veky. A ty, Šalamúne, môj synu, znaj Boha svojho otca a slúž mu celým srdcom a ochotnou dušou, lebo hospodin spituje všetky srdcia a rozumie každému útvaru myšlienok. Ak ho budeš hľadať, dá sa ti nájsť, a ak ho opustíš, zavrhne ťa navždy. Preto teraz víc, že si ťa hospodin vyvolil, aby si vystával dom za svetiňu. Buď silný a konaj. Dávid dáva Šalamúnovi vzor chrámu, zlato a striebro. Povzbudzuje, buď silný. A Dávid dal Šalamúnovi svojmu synovi vzor dvorany Božej a jej domov, jej zásobárni, jej vrchných siení a jej vnútorných komôr i domu svetej pokrývky zmierenia, ako aj vzor všetkého toho, čo bolo v duchu u neho dotyčne dvorov domu hospodinovho a všetkých komôr dookola pre poklady domu Božieho a pre poklady svetých vecí a pre oddelenia kniazov a levitov a pre každú prácu služby domu hospodinovho, ako i pre všetko náradie služby domu hospodinovho. A dal i zlata na váhu na zlaté veci, na všelijaké náradie a na všelijaké nádoby jednej každej služby i striebra na všetky strieborné nádoby na váhu, na všelijaké náradie a na všelijaké nádoby jednej každej služby a váhu na zlaté svietniky a na ich zlaté lampy podľa váhy jedného každého svietnika a jeho lámp a na strieborné svietniky podľa váhy podľa váhy svietnika a jeho lámp, podľa služby jedného každého svietnika. A dal zlata podľa váhy na stoli chlebov predloženia, na každý zo stolov, i striebra na strieborné stoly a na vidlice, konvice, šiali z čistého zlata a na zlaté kubky s pokrývkou podľa váhy jednej každej kubky a taktiež na strieborné kubky podľa váhy jednej každej kubky. Ale na oltár nakadenie dal najčistejšieho zlata podľa váhy i na podobu voza na zlatých cherubov, ktorí by rozťahovali svoje krídla a zastierali truhlu z mluvy hospodinovej. To všetko vraj písmo z ruky hospodinovej mi dal na zrozumenie všetky práce toho vzoru. A Dávid riekol Šalamúnovi svojmu synovi, buď silný a zmužilý ako naj, neboj sa, ani sa nestrachuj. Lebo Hospodin Boh, môj Boh, je s tebou, nenechá ťa ani ťa neopustí, dokiaľ nedokončíš všetkého diela s tebou, nenechá ťa ani ťa neopustí, dokiaľ nedokončíš všetkého diela služby domu Hospodinovho. A hľa! Sú tu oddelenia kňazov a levitov pre všetku službu domu Božieho a budú s tebou v každej práci, čo do všetkých ochotných, obdarených múdrosťou ku každej službe, i kniežatá, i všetok ľud, hotový ku všetkému, čo povieš. 29. kapitola Dary od Dávida a od ľudu na stavbu chrámu Potom povedal kráľ Dávid celému zhromaždeniu. Šalamún, môj syn, ktorého si vyvolil Boh jediného, je ešte len chlapec a útly a dielo je veľké, lebo to nemá byť palác pre človeka, ale pre hospodina Boha. A ja som celou svojou silou pripravoval predom svojho Boha zlato na zlaté nádoby a striebro na strieborné, meď na medené, železo na železné a drevo na drevené, onychinové kamene a kamene na vrúbenie, i karbunkulové kamene a kamene rozličných farieb, i všelijaké drahé kamene a mramorové kamene na množstvo. A ešte krome toho, pretože mám záľubu v dome svojho boha a keďže mám vlastného zlata a striebra, dal som i nad to predom svojho boha, nad všetko to, čo som pripravil predom svetine, 3000 hrivien zlata zo zlata zofíru, a 7 tisíc hrivien prečisteného striebra na potiahnutie stien svetých domov, zlata na zlaté veci a striebra na strieborné a na všelijaké dielo, ktoré má byť vytvorené rukou remeselníkov. A kto je ešte ochotný naplniť svoju ruku dnes pre hospodina? A tak boli ochotné kniežatá otcov a kniežatá pokolení Izraelových i velitelia tisícov a stov, i čo do úradníkov nad dielom kráľovým a dali pre službu domu Božieho 5000 hrivien zlata a 10 000 zlatých daríkov v peniazoch, 10 000 hrivien striebra, 18 000 hrivien medi a 100 000 hrivien železa. A čo sa u ktorého našlo drahého kamenia, dali do pokladu domu hospodinovho, oddajúc to do ruky Geršonovca Jechiela. Vtedy sa radoval ľud, že tak ochotne obetovali, lebo celým srdcom obetovali hospodinovi ochotne. Aj sám kráľ Dávid sa radoval veľkou radosťou. Dávid dobrorečí hospodinovi Preto dobrorečil Dávid hospodinovi pred očami celého zromaždenia. A Dávid riekol, požehnaný si tý hospodine, Bože Izraela nášho otca, od vekov až na veky. Tvoja je, o hospodine, velebnosť i hrdinská moc i sláva, i víťazstvo i veličenstvo, áno, všetko na nebi i na zemi. Tvoje je, o hospodine, kráľovstvo, a ty si vyvýšený všetkému za hlavu. A bohatstvo a sláva prichodí spred tvojej tvári, a ty panuješ nad všetkým, a v tvojej ruke je sila i údatnosť, a v tvojej ruke je zveličiť a posilniť, koho len chceš. A tak teraz, Ó náš Bože, ďakujeme Ti a chválime meno Tvojej slávy. Lebo veď kto som ja a kto je môj ľud, aby sme mali toľko moci obetovať tak ochotne ako toto? Lebo od Teba je to všetko a vezmúc z Tvojej ruky dali sme Tebe. Lebo sme cudzincami pred Tebou a pohostínmi, ako boli aj všetci naši otcovia. Naše dni sú ako tieň na zemi a nie je to nádeje trvať. Hospodine náš Bože, všetko toto veľké množstvo, ktoré sme pripravili, aby sme ti vystavali dom premeno tvojej svetosti, je z tvojej ruky a tvoje je všetko. A ja viem, môj Bože, že ty spituješ srdce a máš záľubu v úprimnosti. Preto, čo sa mňa týka v úprimnosti svojho srdca, obetoval som ochotne všetko toto. A teraz vidím s radosťou i tvoj ľud, ktorý sa tu nachodí, že ti ochotne obetoval. Hospodine, Bože Abrahámov, Izákov a Izraelov, Bože našich otcov, zachovaj toto na veky za útvar myšlienok srdca svojho ľudu a ustav ich srdce, aby vždy stálo pevne k tebe. A Šalamúnovi, môjmu synovi, daj úprimné srdce nedelené, aby ostríhal tvoje prikázania, tvoje svedectvá a tvoje ustanovenia, a aby činil to všetko, a aby vystaval palác, ktorý som pripravil. Ľud sa klania hospodinovi: Je a pije pred hospodinom s radosťou. Potom riekol Dávid celému zhromaždeniu: Nože dobrorečte hospodinovi svojmu Bohu. A dobrorečili celé zhromaždenie hospodinovi, Bohu svojich otcov, a skloniac hlavy poklonili sa hospodinovi i kráľovi. A obetovali hospodinovi bytné obete a obetovali hospodinovi zápalné obete na druhý deň tisíc juncov, tisíc baranov, tisíc oviec a ich liaté obete a iných obetí bytných množstvo pre celého Izraela. Šalamún na tróne hospodinovom A tak jedli a pili pred hospodinom toho dňa s veľkou radosťou a učinili Šalamúna syna Dávidovho po druhý raz kráľom, a pomazali hospodinovi za vojvodu a cádoka za kniaza. Tak dosadol Šalamún na trón hospodinov, aby bol kráľom na miesto Dávida svojho otca a šťastne sa mu vodilo a poslúchal ho celý Izrael. A všetky kniežatá a všetci hrdinovia, aj všetci synovia kráľa Dávida poddali sa kráľovi Šalamúnovi. A hospodin zveličil Šalamúna vysoko pred očami celého Izraela, a dal na neho slávu kráľovstva, akej nebolo na niektorom kráľovi pred ním, ktorý bol nad Izraelom. Kráľovanie Dávidovo a jeho smrť A Dávid, syn Izaiho, kráľoval nad celým Izraelom. A dní, ktoré kráľoval nad Izraelom, bolo 40 rokov. V Hebrone kráľoval 7 rokov a v Jeruzaleme kráľoval 33 rokov a zomrel v dobrej starobe, síty dní, bohatstva a slávy, a kráľoval Šalamún jeho syn miesto neho. A deje kráľa Dávida, prvé i posledné, tie hľa, sú napísané v dejinách vidiaceho Samuela a v dejinách proroka Nátana a v dejinách videnia vidiaceho Gáda s celým jeho kráľovaním i s celou jeho hrdinskou silou, ako i s časmi, s ich radosťou i žalosťou, ktoré prešli cez neho i cez Izraela i cez všetky kráľovstvá tých zemí.